V Lukášovi 17 nachádzame, Jesus said, že Ježiš povedal, that when he come, in this last day, Luke 17:33, že keď on príde v týchto posledných dňoch, Lukáš 17:33, nachádzame, že Ježiš povedal, ako bolo vo dňoch Lota. So will it be at the coming of the Son of Man, when the Son of Man is being revealed. Tak bude pri príchode Syna človeka, keď sa zjaví Syn človeka. Now notice he come in three sons' names. No a všimnite si, on prichádza pod tromi menami synov. He come in the name of the Son of David, of the Son of Man. On prichádza v mene Syna Dávidovho, či ako Syn človeka. Son of God. Syn Boží. Son of David. Syn Dávidov. Now he had to come as Son of Man because he was a prophet. No, on musel prísť ako Syn človeka, pretože on bol prorok. Jehovah himself called the prophet Son of Man. Sám Jehova nazýval prorokov Syn človeka. And Jesus never referred to himself as Son of God. A Ježiš nikdy nehovoril o sebe ako o Synovi Božom. He referred to himself always as Son of Man. On stále o sebe hovoril, že je Syn človeka. And notice, he revealed himself then as the prophet, the seer. A všimnite si, on sa zjavil vtedy ako prorok, vidiaci. But if I do not the works of my father, then believe it not. Povedal, ak nečiním skutky svojho otca, tak mi neverte. He met every description that was spoke of in the scripture, even to his death, burial, resurrection, his crucifixion, his birth, his all. On vyplnil každé miesto písma, ktoré hovorilo o ňom, dokonca o jeho smrti, pohrabe, vzkriesení, ukrižovaní, narodení, všetko. A svojimi skutkami vyplnil to, čo bolo napísané o tom vidiacom, o Synovi človeka. Now he's been revealed through the church ages, through the church ages as Son of God. No, cez cirkevné veky on bol zjavený, dávajte teraz pozor, cez cirkevné veky ako Syn Boží. God being the Spirit, the Holy Spirit. Boh je Duch, Duch Svätý. He revealed himself in the church ages as in the congregation as the Holy Spirit among the people. On sa zjavil v cirkevných vekoch ako v zhromaždení, ako Duch Svätý medzi ľuďmi. We find in Laodicea church age, the last church age, he's put out of the church. V Laodicejskom cirkevnom veku, v tom poslednom cirkevnom veku, nachádzame, že on je vystrčený von z cirkvi. Nowhere else was he ever put out in. Nikde inde, v žiadnom veku, on nikdy nebol vonku. But in the Laodicea church, the cause is that we're rich and have needed nothing. Iba v Laodicejskom veku, pretože oni povedali, sme bohatí a nepotrebujeme ničoho. No, it's not that you're miserable, poor, naked and blind and don't know it. A nevieš, že si biedný i mizerný, na poľutovanie i chudobný, i slepý, i nahý a nevieš o tom. He was put out of the church age. On bol daný von z toho cirkevného veku. And then according to Luke 17, he said, as it was in the days of Sodom. A potom podľa Lukáša 17, on povedal, ako bolo vo dňoch Sodomy. So shall it be in the coming of Son of Man. Tak bude pri príchode Syna človeka. Now he was reading the same Genesis that we read. No, on čítal tú istú Genesis, ktorú my čítame. Notice the Sodom, what's taking place. Všimnite si, čo sa stalo v Sodome. What was it in Sodom? Čo bolo v Sodome? Abraham is only three kinds of the people. Abraham, stále máme tri kategórie ľudí. There was Abraham, the elected and called out outside of Sodom itself. Bol Abraham vyvolený a vyvolaný pomimo Sodomy. There was Lot, the church member or denominational man. Bol Lot, člen cirkvi alebo denominačný človek. Down, he became part of that world by being the mayor of the city. So he was the judge, which is the mayor. Tam dole, on sa stal časťou toho sveta, tým, že bol starostom mesta. Sedával v bráne, on bol sudcom, čo znamená starostom. And there was Sodom itself. A bola samotná Sodoma. Now, at the evening time or the middle of the day, when Abraham is under his oath, no, v čase večera, alebo v polovici dňa, keď bol Abraham pod svojím dubom, three angels appeared to him. Zjavili sa mu traja anieli. Two of them went down in Sodom
and preached the gospel and tried to call them out. Dvaja z nich odišli dole do Sodomy a kázali evanjelium a snažili sa ich vyvolať von. They wouldn't do it. They were perverted. Oni nevyšli. Oni boli prevrátení. Lot and his wife only, and two of his daughters started out and a wife turned to fill her thought. Len Lot a jeho žena a jeho dve céry začali vychádzať a jeho žena sa obrátila na solný stĺp. But the one that stayed and talked to Abraham, and Abraham called Elohim. Ale ten jeden, ktorý tam zostal a hovoril s Abrahamom, bol nazvaný Elohim. Almighty. Všemohúci. Genesis 1, God in the beginning, God Elohim, the all-sufficient one, the self-existing one. Genesis 1, Boh, na počiatku Boh, Elohim, ten plne dostačujúci, existujúci sám zo seba. Abraham called him Elohim. Abraham ho nazval Elohim. And he sat down and ate with Abraham. A on sedel a jedol s Abrahamom. He drank, he was a human flesh. On pil, on bol v ľudskom tele. And what's the sign that he gave Abraham? A pozrite sa na znak, ktorý on ukazuje Abrahamovi. Now they were looking for a coming son, a promised son. No, oni očakávali na príchod syna, zasľúbeného syna, Izáka. 25 years on a long journey they looked for. 25 rokov dlho cestovali. Oni na to očakávali. But they were at the end of the journey. Ale oni boli na konci cesty. God had appeared in many forms at the head of the church ages. Boh sa zjavoval v mnohých formách, ako to robil aj cez cirkevné veky. And lights and so forth. A v svetlách a tak ďalej. As he spoke to Abraham and the voices. Ako hovoril ku Abrahamovi a skrze hlasy. But just before the coming son arrived. Ale česne predtým, ako nastal príchod syna. And we've been through it, and you know I'm just rehearsing you this to you. No, prebrali sme to a viete, ja vám to len pripomínam, aby ste to porozumeli. But he changed the body of Abraham and Sarah immediately after this. Že on hneď po tomto premenil telo Abraháma a Sáry. So they could receive the son. A tak oni mohli prijať toho syna. Notice the last sign that they got before the son arrived. Všimnite si, posledný znak, ktorý oni mali pred príchodom toho syna, was Jehovah talking to them in the form of a man. Bol Jehova, ktorý ku ním hovoril vo forme človeka. A ako oni vedeli, že toto bol Jehova, pretože on povedal Abraham. Abraham. Nie Abram. Just a few days before God had changed his name. Len niekoľko dní predtým Boh zmenil jeho meno. Where is our Sarah? Now Sarah, but that's our age, princess. Kde je tvoja žena Sarah? Nie S-A-R-A, ale S-A-R-A-H, kniažná. And Abraham said, she is in the tent behind you. A Abraham povedal, ona je v stane za tebou. And he said, that's a personal pronoun. A on povedal, ja, to je osobné zámeno. I will visit you according to my promise. At the time of God, the next 28 days, something better happened to Sarah. Ja ťa navštívim podľa môjho zasľúbenia v čase života. Za ďalších 28 dní sa stále niečo prihodí. And Sarah in the tent smiled in herself and said in her heart. A Sarah v stane sa smiala sama v sebe a povedala si vo svojom srdci. How could this be, seeing I'm old and have pleasure with my Lord who is also old, Abraham? Ako sa toto môže stať, keď ja som stará, aby som mala rozkoš so svojím pánom Abrahamom, ktorý je tiež starý? And the angel or the man, a ten aniel, či ten človek, said, why did Sarah say that in her heart? Povedal, prečo to Sára povedala vo svojom srdci? In the tent behind him. Stane za jeho chrbtom. Why did she say these things cannot be? Prečo povedala, že toto sa nemôže stať? See, vidíte? A man in human flesh, like a prophet. Človek v ľudskom tele, ako prorok. Yet it was Elohim. A jednako to bol Elohim. Discerning the thought that was in Sarah's heart behind him. Rozpoznala myšlienku, ktorá bola v Sárinom srdci za jeho chrbtom. A Ježiš povedal, as it was in the days of Lot.
ako bolo v odrioch Lota, so will it be at the coming at the end of the world when the Son of Man, not Son of God. Tak bude pri príchode konca sveta, keď Syn človeka nie Syn Boží. When the Son of Man will be revealed. Keď sa zjaví Syn človeka. And what if you see a perfect continuity of the scriptures? Nemali sme to po celý ten čas. Vidíte, ako to ide presne podľa písma? Here we live in it. My žijeme tu v tom. Mysteries even of the baptism in the name of the Lord Jesus awaken the oneness idea and these other things, how the Holy Spirit is moved at it and showed it perfectly, and the true baptism of the Holy Spirit, the token, and everything is placed in high place, every reform and everything just exactly and see right before our eyes. Tie tajomstvá jeho krste vo meno Pána Ježiša a zďaleka od idei jednotárov a tieto ďalšie veci, a ako to Duch Svätý priniesol na svetlo a dokonale to ukázal a opravdový krst Duchom Svätým, znak a všetko a dal to na správne miesto a ako on umiestnil každého reformátora a všetko tak presne, a vidíte, rovno pred našimi vlastnými očami. To sa nedieje niekde v kúte, je to známe po celom svete. Jesus, the Son of God. Ježiš, Syn Boží. Revealing himself by the scriptures, making that scripture that has been predestinated to this day like it was to that day and all other days, live. Zjavujúci seba samého skrze písma, robí, že tieto písma, ktoré boli predurčené na tento deň, ako tie na ten deň, a na všetky ostatné dni, žijú. And to believe it is the evidence of the Holy Spirit. A veriť tomu, to je dôkaz Ducha Svätého. Righteousness, you can't pronounce that going to church is the evidence of the Holy Spirit. Spravodlivosť. Nemôžete povedať, že len chodiť do zboru je dôkaz, že máte Ducha Svätého. If you do, then Pharisees have it. Ak to tvrdíte, potom tí farizevia ho mali. Vidíte? You can't pronounce shaking or jumping or to do the heathens of God. Nemôžete povedať, že trasenie sa alebo vyskakovanie je, lebo ak tak hovoríte, potom i pohania ho majú. If you say speaking in tongues, what? That devil worship doesn't speak in tongues. Ak hovoríte, že to je hovorenie v jazykoch, ktorý cítel diabla nehovorí v jazykoch. Tell me one. Ukážte mi jedného. Brother Jackson said he heard for Africa, he could tell you that. Sedí tu brat Jackson z Afriky. On by vám to mohol povedať. I've been in the Indian country. See the witches and wizards cut themselves and pour their own blood and speak in tongues and the witch doctor interpreted. Bol som tu v indiánskych táboroch a videl som čarodejníc a čarodejníkov, ako sa rezali a polievali sa svojou vlastnou krvou a hovorili v jazykoch a šaman to vykladal. A videl som, ako položili cerusku a písala v neznámych jazykoch. Tak to nie je to. Ale ak to, čo je skutočný dôkaz? Jesus said that you believe that I am He. Ježiš povedal, že veríte, že ja som On. And He is the Word. A On je slovo. Prečo to oni neprijali? Prečo to Židia neprijali? They were righteous men, they were good men. Oni boli nábožní ľudia, oni boli dobrí ľudia. They were holy men. Oni boli svätí ľudia. And there were all kinds of people. A tam boli ľudia všetkého druhu. But the room is predestined to hear the word. Ale pre toho, kto je predurčený, aby počul to slovo. How do you know what it is? Well, each one says it's the promise of the Bible being vindicated at that age. A ako viete, či je to slovo? Každý jeden to hovorí. To je biblické zasľúbenie, ktoré je potvrdené v tomto veku. Tu to máte. Then you come back to where the Holy Spirit is. Potom poďte naspäť tam, kde je Duch Svätý. What's the sound of the trumpet machine? Pozorujte za niekoľko minút zvuk trúby. What it declares. Čo ona ohlasuje? The trumpet. The gospel trumpet. Trúba. Trúba evanjelia. See, you can hear it. Vidíte? Kto ju môže počuť? Remember, those in the walled cities cannot come out in the jubilee. Pamätajte, v tých ohradených mestách oni nemohli vyjsť pri jubileju. No, sir, they were in the walls. Veru, nie, oni boli za múrami. They stayed there. Oni tam zostali. It was over, they're slaves the rest of life and had to be marked. To skončilo, oni zostali otrokmi do konca svojho života a museli byť poznačení. Now, as you see all these patterns, no, keď vidíme všetky tieto vzory, notice,
Všimnite si. Now he's at Malachi 4. And all this in Hebrews 13:8, Jesus Christ the same yesterday and forever. He remains forever the Word. No, tieto skutky, Malachia 4 a všetko toto, a Židom 13:8, Ježiš Kristus ten istý, včera, dnes i na veky, on zostáva na veky slovom. The Word made manifest. Zamanifestovaným slovom. That's exactly what he declared the prophet. To je presne to, čo on ukazoval prorokom. A prophet doesn't only mean a seer, a foreteller. It means a revealer of the word that's written in his own life. Prorok neznamená len vidiaci, predpovedač budúcnosti, to znamená zjavovateľ slova, ktoré je napísané v jeho vlastnom živote. His own works reveals and vindicates the word of that day like no ability to argue. Jeho vlastné skutky zjavujú a potvrdzujú slovo na ten deň, ako Noé, stavajúci archu. Moje Ježiš tam dole, čokoľvek to je, pri každom zasľúbení. Zasľúbené slovo na tú hodinu. Now we know that he's with us. No, my vieme, že on je s nami. My tomu veríme. His word made manifest. Vidíme zamanifestované jeho slovo. By scriptures, by declarations in the heaven and on earth. Fotografiami, písmom, oznámeniami z neba na zem. Everything else that he said, not one time has it failed. A skrze všetko, čo on povedal, nikdy to nesklamalo. I ask any person to show me from the different parts of the country or over the world. You're obligated to write me, tell me. Žiadam, nech mi ktokoľvek ukáže z rôznych miest krajiny, alebo po celom svete, ste povinni napísať mi a povedať mi. Kde, čo len jedenkrát to sklamalo. Dokonale, slovo za slovom. No, to je zasľúbenie. Prečo sa on mal zjaviť v týchto posledných dňoch? If you go back and you take listeners to the bride tree and bring up where Christ was, that tree that was in the Garden of Eden. Keď sa vrátite naspäť a vy, ktorí počúvate tie pásky, ku posolstvu strom nevesty a prídete ku tomu, kde Kristus bol tým stromom, ktorý bol v záhrade Eden, the first Adam, ten prvý Adam, that fell, ten upadol, and the second Adam was cut down by sin. A tento druhý Adam bol začatý hriechom. Oni ho zavesili na rímsky strom. A z toho bol vyťahnutý, vyšiel strom nevesty, ktorý on zasľúbil, čo vidíme v písmach. No preto, aby dostal nevestu, ako pyramída, ako ho to stále zmenšovalo. From the great wide, from Luther, Wesley, Pentecost. Z tej veľkej šírky od Lutera, Wesleya, letničný. And then the capstone in the top of it. A potom na jej vrchu ten štítový kameň. It's so whole. Je tak vybrúsený. And each one of those stones are so perfectly put together and we don't know yet how to do it. A všetky tieto kamene sú tak presne dané dokopy a doteraz nevieme, ako to oni robili. But it's so perfectly put together in that pyramid. Ale to je tak presne v tej pyramíde dané dokopy. We're not pyramid teaching now, we're just Enoch and them build it. My teraz neučíme pyramídu, my len Enoch a oni to stavali pred mnohými rokmi. Years ago, and it stands for a symbol, just the same as the sunrise, as it says. A ona stojí ako symbol, presne takisto, ako slnko vychádza a zapadá. Just the same as the tree drops, it's like. Takisto ako opadávajú zo stromu listy. A znovu prichádzajú naspäť. Ako ryby a dobytok a všetko ďalšie, čo to symbolizuje. Táto pyramída stojí ako symbol. Choďte do prorokovej komnaty a všimnite si tých 7 schodov. The challenge to bring the commoner into the presence of the king at the top of the steps is in the seventh step. Kde ten strážca mal za úlohu, aby toho príchodiaceho priviedol do prítomnosti kráľa? Na vrchu tých schodov, na 7. schode. That shows that we've got to come again with that same spirit with our John. To ukazuje, že my znovu musíme prísť s tým duchom, ktorý bol na Jánovi.
We introduced the Messiah. On predstavil Mesiáša. He was greater than all the prophets. On bol väčší od všetkých prorokov. He introduced it, and we've got to come to a place again to something that will introduce the Messiah. How would a Messiah, if people are screaming, Lord, let's just constantly end the word to know what he is. On to predstavil a my znovu musíme prísť na to miesto ku niečomu, čo predstaví Mesiáša. A ako Mesiáš bude, ako tie ľudia, ktorí veria v Neho, budú vedieť a nebudú ustavične v slove, aby vedeli, čo On je. Daniel povedal, že múdri to budú vedieť, ale hlúpi, nemúdri nebudú vedieť. Oni budú poznať svojho Boha. Now, how is the appearing in the last days? Is to bring the people back to the word so that the bride will know her husband. No, a teraz, ako on povedal, že to sa zjaví v tých posledných dňoch, aby to priviedlo ľudí naspäť do slova, takže nevesta bude poznať svojho muža. Know her mate. Poznať svojho druha. The revealed word. To zjavené slovo. That's why this has to happen. It wasn't the reformers. It wasn't Luther, Wesley, and Pentecostals, man. Preto sa to musí stať. To nebolo v čase tých reformátorov, nebolo to v čase Lutera, Wesleya, Letnických a ostatných. Písmo hovorí, že to tam nebolo. But it will come. Ale to príde. That is his promise for this age. To je jeho zasľúbenie na tento vek. We're living in the age. My žijeme v tom veku. That his coming will be in. V ktorom bude jeho príchod. She must be identified in him. Ona musí byť nájdená v ňom. Každá žena musí byť stotožnená so svojím mužom. Lebo tí dvaja sú jedno. A Kristova nevesta musí byť stotožnená s ním. Lebo tí dvaja sú jedno a on je slovo. Nie je denominácia, slovo. We are to be the children of the light, and the light is the word. My máme byť deti svetla, a tým svetlom je slovo, which is made light, ktoré je rozsvietené na tento vek. How do we know light? Ako poznáme svetlo? Except it comes from the word. Jedine, že ono pochádza ze slova. All right, the word made flesh is the light of the age. When you see it, the Bible says it. No dobre, slovo, ktoré sa stalo telom, je svetlo na ten vek, keď to vidíme. Biblia tak povedala. Tí ľudia sa dívali na Ježiša a vraveli, no, tento človek, kto on je? Aha, on sa tam narodil ako nemanželské dieťa. Aha, jeho otec a matka je tamto a tamten a tak ďalej a všetko toto tamto, ale oni ho nepoznali. If they knew the scriptures, they would have known him. He said so. Keby oni poznali písma, boli by ho poznali. On tak povedal. They said, we're Moses' disciples. Yes. Oni povedali, my sme učeníci Mojžišovi. Povedal. If you knew Moses, you know me. Keby ste poznali Mojžiša, poznali by ste mňa. But Moses wrote of me. Pretože Mojžiš písal o mne. And still too blind to see. See how humble? A stále boli príliš slepí na to, aby to videli. Vidíte, aké pokorné? We from all of it. Pomimo všetkých zoskupení a denominácií a vyznaní a všetkého, Boh vošiel rovno do tela. In the form of a man. Do formy človeka. A kinsman redeemer. Príbuzného vykupiteľa. She must be identified with him. Ona musí byť stotožnená s ním. We are invited to be the children of the light, that we walk in the light. My sme pozvaní, aby sme boli deti svetla, aby sme chodili vo svetle. Pamätám sa, keď som prednedávnom tu dole v Kentucky mal zhromaždenie. Potom, keď som vyšiel zo zhromaždenia, tam stál starý človek s lampášom v ruke, on patril ku cirkvi, ktorá neverila v uzdravenie a tak ďalej. Povedal, nezhodujem sa s tebou, brat Branham. Povedal som mu, dobre, máš na to právo. He said, "You see, I will not accept anything unless I see it." On povedal, vieš, ja neprimiem nič, až kým to neuvidím. I've got to see it. Musím to jasne vidieť. I said, "Did you ever see God?" Povedal som, videl si potom niekedy Boha?
Stať jasne rovno pred tebou? Pretože oni neveria vo videnie a také veci. Povedal, nie, dobre, povedal som, ty nie si potom veriaci, nemôžem sa s tebou rozprávať. Vidíte? My vidíme to, čo Boh zasľubuje a držíme sa toho. He said, how you figure that? He said, come go home with me, talk to me. I said, I can't, right? Where you live? On povedal, ako myslíš, poď so mnou domov a porozprávame sa dnes večer. Povedal som, nemôžem, rád by som išiel. Kde bývaš? He said, you go over this mountain here. On povedal, tam za týmto kopcom. I said, how do you get there? You don't see your house. Povedal som, ako sa tam dostaneš, nevidíš preca svoj dom. He said, well, the path runs up over here. I said, you don't see the path. On povedal, dobre, vedie tam chodník cez ten kopec. Povedal som, nevidíš ten chodník? On povedal, no, mám lampáč. Povedal som, ten lampáč nedosvieti až po tvoj dom. No, nie, ale ten chodník nás dovedie ku domu. Ale ten lampáč osvieti naraz cestu len na jeden krok pred nami. We'll walk in the light, a beautiful light, one step at a time, for us coming closer to Him. Budeme kráčať vo svetle, v tom nádhernom svetle, krok za krokom, Pane, idúc bližšie ku Nemu. Yeah, children are the light, accepted word, keep walking much more on hold. Áno, deti svetla prijímajú Jeho slovo. Kráčajte ďalej a sledujte, ako sa to stále viac odvíja. Neopúšťajte to. Nezáleží, čo ktokoľvek hovorí. Stojte rovno v ňom a kráčajte ďalej s ním. Pozorujte, ako sa ono odvíja a zjavuje. Slovo je semeno. Semeno v dobrej pôde zrodí svoju sortu. Notice Revelation 10, 1-7. Všimnite si, zjavenie 10, od 1 do 7. All the mysteries are to be revealed to the bride by the messenger of the Laodicea church. Všetky tajomstvá majú byť neveste zjavené skrze posla Laodicejskej cirkvi. Has anybody got a revised version Bible? Má niekto Bibliu s upraveným prekladom? If you have, you notice there, where it says the angel, it's in parentheses, it says the eagle. Ak máte, zistíte, že tam, kde je povedané aniel, je v zátvorkách napísané orol. Posol Laodicejskej cirkvi. Revelation 10:1-7. Zjavenie 10, 1 až 7. He said that this, in that day, that he'd seen come down and he'd eat up a little book. A on povedal, že toto, v tom dni, keď ho on videl prichádzať dole, a on zjedol tú malú knihu. A tam bolo, on položil jednu nohu na zem a jednu na more a prisahal na toho, ktorý žije na veky vekov, že času viacej nebude. A keď to urobil, sedem hromov vypovedalo svoje hlasy. A keď sedem hromov vypovedalo svoje hlasy, Ján povedal, že to chcel napísať a on povedal, nepíš toho. Vidíte? A on to zapečatil. No, niekto povedal, dobre, brat Branham, potom tých sedem pečatí, to bude zjavenie v tých posledných dňoch, nejaké veľké tajomstvo, ako sa dostaneme bližšie ku Bohu? Nie, vážený. To tak nemôže byť. Ktokoľvek odoberie z tejto Biblii jedno slovo, alebo pridá jedno slovo do nej, jeho diel bude odňatý z knihy života. Čo to je? To je zjavenie toho, čo vynechali tam dávno, aby to bolo prinesené. To je už tu napísané, to je tu v nej, to má zjaviť to, čo už bolo napísané. Because you can't add one thing to it or take one word from it. Vidíte, pretože nemôžete do toho dodať jedno slovo ani odobrať z toho jedno slovo. The first chapter of the Bible is beginning Genesis. Prvá kniha Biblii na počiatku Genesis. One woman. Jedna žena. Didn't misbelieve it, but she just misinterpreted. Let Satan misinterpret her one word.
Nie, že neverila tomu, ale ona to len zle vyložila. Nechala, že Satan jej dal zlý výklad na jedno slovo. Surely. Istotne. And then from that caused all this trouble. Vidíte? A potom z toho povstali všetky tieto problémy. And that was God speaking, God's word. A to hovoril Boh, Božie slovo. And in the last chapter of Revelation, Jesus himself, the same God, said, whosoever shall take one word out, or add one word to it. A v poslednej kapitoli zjavenia Ježiša, on sám, ten istý Boh, povedal, ktokoľvek odoberie, alebo pridá jedno slovo do toho. This is the complete revelation of Jesus Christ. Toto je kompletné zjavenie Ježiša Krista. And the seven seals had the mystery here of what it all was, and supposed to open in the last day at the latest age at the end of time. A týchto sedem pečatí ukrývalo tajomstva o tom, čo to všetko bolo. A v poslednom dni to má byť otvorené, v laodicejskom veku, na konci času. Thanks be to God. Vďaka Bohu. That finishes the message to the church. To zakončuje posolstvo pre cirkev. That finishes it when they look back and see what has been. And see what God brought up to, that finishes it, the age of the church. Toho zakončuje, keď sa oni pozrú naspäť a vidia, čo bolo. A vidia, do čoho to všetko dospelo. Toho zakončuje, ten cirkevný vek. Now notice, the trumpet that we're speaking of is a call together for either a feast, or war, or a person, some sacred day, or something like that. Všimnite si teraz, trúby, o ktorých hovoríme, to je zvolávanie, buď na nejaký sviatok, do vojny, buď nejakej osobe, na nejaký posvetný deň, alebo na niečo také. Všimnite si, vy ste povedali, buď nejakej osobe? Áno. Alebo ohlásenie jubilejného roku, oznámenie príchodu slobody. Keď sa oni mohli vrátiť domov. Now we could take a complete morning on just that one thing. No, mohli by sme stráviť celé ráno len pri tejto jednej veci. But now getting into the trumpets, you got the background now of the seals and the church. Ale teraz, keď sa dostávame ku týmto trúbam, teraz máte podklad z pečatí a cirkvi. Now we're going into the trumpet. No, ideme ku tejto trúbe. The trumpet sounded, and the trumpet denotes either war, or feast day, or what it means is a gathering together of the people. Zaznela trúba a trúba oznamuje buď vojnu, alebo sviatok, alebo ona má zhromaždiť spolu ľudí. Trúba. Pavol povedal, keď trúba vydá neistý zvuk, kto sa bude chystať do boja? Alebo na mier, alebo na čokoľvek. Kto bude vedieť? Musíte vedieť, čo tá trúba trúbi. Preto keď trúba trúbi, my dnes na zemi niečo vidíme, niekde je veľký problém. Každý to vie. Každý začína byť nervózny. Celý svet je nervózny. A my vieme, že niečo je zlé. The Pentagon, everywhere, we know there's something wrong. V Pentagone, všade, vieme, že niečo je zlé. Now, the only way you know what the trumpet sound is to look at the music sheet said. No, jediný spôsob, ako budete vedieť, čo znamená zvuk trúby, je pozrieť sa, čo hovoria noty. Oh. Jedine tak. It's a great symphony. To je veľká symfónia. See? And a beat like Peter and Wolf. Vidíte? A takt, ako Peter a Wolf. See, when you, if the, and the composer has wrote the book, and the director must be in the same spirit of the composer, if he don't give the wrong beat, and then the whole thing's done. Vidíte, keď vy, ako to, a ten skladateľ napísal tú knihu, a ten dirigent musí byť v tom istom duchu ako skladateľ. Ak nie je, podá nesprávny takt, a potom je všetko vedľa. That's what's the matter today. We got too many directors in the, not in the spirit of the composer. To je to, čo sa deje dnes. Máme príliš veľa dirigentov, ktorí nie sú v duchu skladateľa. This is the denomination where we believe this, no matter what you say, the Bible is right. Oni hovoria, že denominácia, no my veríme toto. Nezáleží na tom, čo ty hovoríš. Biblia má pravdu. Dirigujte to presne podľa noc, ktoré máte rovno tu pred sebou. Potom tá veľká symfónia toho veľkého Božieho diela je hratá správne. Potom vidíme túto hodinu a to, kde stojíme. Now, notice,
The trumpet is to call together the people. No, všimnite si, trúba má zvolať dohromady ľudí. Send themselves together for something. Zhromažďuje ich na niečo. Sometimes it announces an important person like Joseph. Niekedy ona ohlasuje, že prichádza dôležitá osoba, ako pri Jozefovi. This sounded trumpet, Joseph was appearing. Oni trúbili na trúbe a potom sa ukázal Jozef. Čo bol symbol veľkej trúby. O ktorej sme hovorili a za chvíľu sa k tomu dostaneme. Izaiášovi je povedané, že keď tá veľká trúba zaznie a bude tam vyzdvihnutý ten prápor, potom príde čas, keď bude znieť tá veľká trúba a všetky národy sa zhromaždia do Jeruzalema. Vtedy začína milénium, to veľká trúba. Toto zvolávanie tohoto sviatku trúb, to blíženie sa niečoho. Všimnite si zjavenie 8 a 7, ak si to chcete zapísať. We know it's the first trumpet, they're scattered hail, blood, fire. Vidíme, že pri prvej trúbe nastáva krupobitie, krv, oheň a bolo to hodené na zem. Just exactly with Exodus. Presne ako Exodus. When God was calling his people out of the Exodus. Keď Boh vyvolával svoj ľud na Exodus. A reason that these seven trumpets does not apply to this church in this day is because it's the Israel only. No dôvod, že týchto sedem trúb sa netýka tejto cirkvi a tohoto veku, to je preto, že to je len pre Izrael. To je zvolávanie, zhromažďovanie ľudí. A teraz tu v tomto je len jeden význam, ktorý vám chcem za chvíľu ukázať a tam budete vidieť, prečo sa toto netýka tohoto veku, v ktorom žijeme, týchto sedem trúb. Viem, že mnohé ľudia majú na to iný názor, ale ja viem, že toto je to. Viem to, nie preto, hovorím, že vy to hovoríte, pretože som neprišiel na to sám od seba. Moja myšlienka nie je moja vlastná. Nech by mi to povedal ktokoľvek, a to nie je pravda, potom to nie je pravda. Ale ja to nehovorím sám od seba. Hovorím podľa toho, čo mi povedal niekto iný. Ten niekto iný je Boh, ktorý tu nám hovoril a robil všetky tieto veci, ktoré robil, zjavoval. Vidíte? Tak viem, že to je pravda. Tie trúby, to je zhromažďovanie Izraela. The trumpets are to gather Israel. Tie trúby majú zhromaždiť Izrael. Notice, the very first trumpet sounds, blood, fire, hail, and everything scattered the ground. Všimnite si, trúby, samá prvá trúba, na zem padá krv, oheň, krupobitie a všetko, vidíte? What was he doing? Bringing Israel out of spiritual Egypt. Čo on robil? Vyvádzal Izrael von z duchovného Egyptu. See? Back into his homeland. Vidíte? Naspäť do jeho domoviny. Now let me say this right here. No, dovolte mi hneď tu povedať toto. That every trumpet that blew under the sixth seal. Že každá trúba, ktorá trúbila, trúbila v šiestej pečati. We'll get to it in a few minutes where we had caught the seal there. All the trumpets sounded under the sixth seal because the seventh seal there was silent. No one knew that the minute hour that Christ would come and he revealed it to them. Za niekoľko minút sa k tomu dostaneme, kde sme tam zazreli tú pečať. Všetky trúby zneli v šiestej pečati, pretože v siedmej pečati bolo ticho. Nikto nevedel, to bola minúta či hodina, v ktorej príde Kristus, ako nám to on zjavil. Ale každá trúba znela pod šiestou pečaťou, v čase prenasledovania Židov. Všimnite si teraz, zjavenie 8 a začneme od 7. verša. The calling out of Israel natural in Egypt, now it's a calling out of Israel in the spiritual sense. To všetko bolo v Egypte pri telesnom vyvolávaní Izraela. Teraz to vyvolávanie Izraela sa deje v duchovnom význame.
He was making them ready to come to the Feast of the Atonement. On ich pripravoval, aby prišli do sviatku zmierenia. Notice, the Feast of the Trumpets was first, which is Pentecost. Všimnite si, sviatok trúb bol prvý, a to boli letnice. The Feast of the Atonement followed it. Sviatok zmierenia nasledoval za nimi. 50 days later. Po 50 dňoch. The Feast of the Atonement, read it here, we'll probably, if we have time, we'll refer to it, read to you out of the Bible here, at Leviticus 12. Sviatok zmierenia, čítame tu, prečítame to možno, ak budeme mať čas. Pozrime sa na to a prečítame vám to z Biblii v 3. Mojžišovej 12. Now, or Leviticus 23, rather, in Leviticus 16. Či vlastne z 3. Mojžišovej 23 a 3. Mojžišovej 16. We find that the first was the Feast of the Trumpets was the Atonement. Vidíme, že tým prvým bol sviatok trúb, bolo zmierenie. And actually followed Pentecost. A potom nasledovali letnice. Now we find out a Feast of the Atonement followed the Feast of the Trumpets. No vidíme, sviatok zmierenia nasledoval za sviatkom trúb. Now notice. No všimnite si. The trumpet sounded. Zaznela trúba. And that was together them together. A to ich malo zhromaždiť. Now the first trumpet blew, there was hail, blood, fire sprayed upon the earth, just exactly like it was in Egypt. No, zatrúbila prvá trúba, nastalo krupovitie, krv, oheň, a bolo to hodené na zem, presne tak, ako to bolo v Egypte. Making ready to call them to the Day of the Atonement. Pripravuje sa ich zavolať na deň zmierenia. See, they rejected the true atonement. Vidíte, oni odmietli to skutočné zmierenie. And this year has been lengthened out through here has been the year of Pentecost. A tieto roky zostali predĺžené až do teraz, to bol rok letníc. See? Now, the sounding for the Jews comes next. This has been the calling out of the church. Watch real close. Vidíte? No, to trúbenie pre Židov prichádza potom. Toto je vyvolávanie cirkvi. Dávajte dobrý pozor. Now, which afterwards he took them to the land of promise, which he will do the same thing, and which is simple, he takes the church to the land of promise. No, po ktorom ich on zobral do zasľúbenej zemi, pri tomto on bude robiť to isté, tu symbolicky on prenáša cirkev do zasľúbenej zemi. Remember, every trumpet sounded under the sixth seal, only then when it sounded. Pamätajte, každá trúba znela pod šiestou pečaťou. Oni zneli jedine vtedy. Notice, now, exactly, the continuity of the scripture is exactly the same. Všimnite si teraz, presne, tá predloha písma je presne tá istá. Under the seventh trumpet is to Israel the same as the seventh seal was to the church. Počas siedmej trúby ona je pre Izrael tým istým, čím bola siedma pečať pre cirkev. We find under the seventh seal that when these souls that was under the altar there that received robes. Pod siedmou pečatou vidíme, že keď tieto duše, ktoré boli tam pod oltárom, ktoré dostali rúcha, they were given robes. Boli im dané rúcha. Not that they earned them because they were in the dispensation when God was still dealing with grace with the Gentiles, not Jews. Nie, že si ich oni zaslúžili, pretože oni boli v čase, keď Boh stále jednal s milosťou s pohanmi, nie so Židmi. Israel is saved as a nation. Izrael je spasený ako národ. God deals with Israel as a nation. Boh jedná s Izraelom ako s národom. Gentiles is a people for his name. Pohania sú ľudia pre jeho meno. Not a nation for his name. Israel. Nie národ pre jeho meno. To je Izrael. And when Hitler and that persecuted the Jews. A keď Hitler a ostatní prenasledovali Židov. And did the things that they done under that. A robili tie veci, ktoré robili počas toho. Look, the Stalin, Hitler and all those dictators that raised up. Pozrite sa oni, Stalin, Hitler a všetci diktátori, ktorí povstali. We had the time which to rehearse it to some newcomers. But we went to it. Keby sme mali čas, keby sme to zopakovali pre tých, ktorí sú tu prvýkrát, ale my sme to prebrali. Under that same age that there have been in Germany and all the other nations, Jews have scattered throughout all the land, but there has raised in the last 20 years a bitter persecution against the Jews. V tom istom veku nastalo v Nemecku a vo všetkých národoch, Židia boli rozprášení po celom svete, ale v posledných 20 rokoch povstalo kruté prenasledovanie Židov.
I've been out there at the old places where they burnt their bodies and cremated and used their ashes to fertilize the ground. Bol som tam na tých dávnych miestach, kde oni pálili ich tela a ich popol používali na hnojenie zemi. Židovské deti a ženy a všetkých. Potom sa to snažia zapierať. Hneď ich tam zoberte a ukážte im, kde sa to stialo. There's been a greater persecution against Israel because it's been the time calling him now back to the atonement. To bolo vyložené prenasledovanie Izraela, pretože to je čas volania ho teraz naspäť do zmierenia. He is still on the atonement of a natural lamb. On sa stále nachádza pod zmierením obyčajného baránka. The real lamb of God is the atonement and he's rejected it and the blood's been upon him ever since. Zmierením je skutočný baránok Boží a on to odmietol a odtedy je tá krv na ňom. Všimnite si, pripravuje ľudí. Aká dokonalá je potom tá siedma trúba a tá siedma pečať. Dokonale spolu prenasledovanie Židov. In Revelation, the 9th chapter and the 13th verse. Dávajte pozor, v Zjavení v 9. kapitole a 13. verš. Pozorne si toto teraz všimnite. V čase 6. trúby, Zjavenie 9.13, v čase 6. trúby, všimnite si, tam bolo 200 miliónov jazdcov na koňoch a boli zviazaní pri rieke Eufrate a rozviazaní v čase tej šiestej trúby. No, nie je na svete 200 miliónov jazdy. Ale tam bolo 200 miliónov jazdcov na koňoch. Všimnite si to, chcem, aby ste si to poznačili, aby ste si to mohli prečítať. They wasn't natural horses. To neboli obyčajné kone. They breathed fire and they had breastplates of jasper and they had tails and the end of the tail looked like a serpent and a snake's head on the end of the sting. Z údy vychádzal oheň a mali hyacintové panciere a mali chvosty a koniec chvosta vyzeral ako had, ako hadia hlava, na ich konci štípali. See? It was spiritual horses. Vidíte? To boli duchovné kone. Spiritual devils, chargers. Duchovní diabli, bojové pátoše. That have been bound in Euphrates all these years. Ktoré boli zviazané pri rieke Eufrate po všetky tie roky. Supernatural devils. Nadprirodzení diabli. What was it? Čo to bolo? The old Roman Empire being revived. Ožilo staré rímske impérium. The persecution of the Jews. Prenasledovanie Židov. They've been bound for nearly 2,000 years at the river Euphrates can't cross to the promise. Oni boli zviazaní za takmer 2000 rokov pri rieke Eufrate a nemohli prejsť do zasľúbenia. A religious sect that was trying to get to the other side. Náboženská sekta, ktorá sa snažila dostať sa na druhú stranu. Euphrates will come to the east. Je, že Eufrat prechádzal cez Eden. But they were bound there. 200,000 devils of persecution. Ale oni tam boli zviazaní. 200 miliónov diablov prenasledovania. And notice what happens on that sixth trumpet. A všimnite si, čo sa stalo pod touto šiestou trúbou. They were turned loose on the Jews. Oni boli vypustení na Židov. Persecution of the Jews. Prenasledovanie Židov. Supernatural devils. Nadprirodzení diabli. Nearly 2,000 years. Takmer 2000 rokov. Then loosed. Potom boli rozviazaní. By Stalin. Skrze Stalina. Hitler. Hitlera. Upon the Jews. Na Židov. So, that is the Roman. It's the same spirit. Vy hovoríte, no to nie je Rím. To je ten istý duch. They've done the same things they did to the Christians in the old pagan Roman days. Oni robili tie isté veci, ktoré robili kresťanom vo dňoch starého pohanského Ríma. What's the natural Israel and the spiritual church now as we separated here? A pozorujte teraz ten telesný Izrael a duchovnú cirkev, pri tom ako ich tu jednotlivé pozorujeme.
Turn loose on the Jews. Vypustené na Židov. You remember how the sixth seal, how every one of those martyrs are calling, according to the word of God, received robes. Pamätáte sa, ako pod šiestou pečaťou každý jeden z týchto mučeníkov volá podľa slova Božieho, dostávajú rúcha. Is given to them by the grace because they're blinded at the gates of the gospel that this people might be called out of the Gentiles to the bride. A boli im dané z milosti, pretože oni sú zaslepení, že nemôžu vidieť evanjelium, aby z pohanov mohli byť vyvolaní títo ľudia pre nevesto. They were given ropes. The Bible says you heard that trumpet. Boli im dané rúcha. Biblia tak povedala, pod tou trúbou. Them Jews who absolutely is against Christ and everything, the reason they are is because the Bible said they're blinded. Tým Židom, ktorí sú úplne proti Kristovi a proti všetkému, a oni sú takí, pretože Biblia povedala, že budú zaslepení. And they were blinded for your sake. A oni boli zaslepení kvôli vám. The just God knows that they would receive it. A spravodlivý Boh vie, že oni by to prijali. But they were made blind for your sake. Ale oni boli zaslepení kvôli vám. The Bible said so. Tak Biblia hovorí. There's that Roman Empire. Down there, but what? Tu máme to rímske impérium, ktoré je tam zviazané skrze čo? The ecclesiastical powers. Skrze klerikálne moci. Which Rome, pagan Rome, become papal Rome. Ktorými tento Rím, pohanský Rím, sa stal pápežským Rímom. It was down there in its tradition of Christian. A bol tam zviazaný po svojich kresťanských tradíciách. Not part of Christian and superstitions that had of Rome. Putting together all these worship of women and all this other kind of stuff. And Christmas days and holidays and holy days and things. It's been bound by that tradition that it cannot let loose. Bola v tom nejaká časť kresťanstva a rímskych povier spolu so všetkým tým uctievaním žien a všetky tieto rôzne veci, Vianoce a sviatky a sväté dni a všetko možné, bolo to zviazané skrze tie tradície, že to nemohlo zostať rozviazané. Because it's against Christian principles. Pretože to je proti kresťanským princípom. Still the same ungodly pagan spirit. Stále ten istý bezbožný pohanský duch. And that spirit got into the nations of the world according to the prophecies of Ezekiel and the rest of them. A tento duch zachvátil všetky národy sveta podľa proroctva Ezechiela a ostatných. And they were loosed upon the Jews. A oni boli vypustení na Židov. Who knew nothing of the spirit. Ktorí nevedeli nič o tom duchu. There's your mystery theory of the seal. Tu máte tajomstvá, ktoré sú ukryté tam pod tou pečaťou. Všimnite si to. Prebrali sme to. Now show this trumpet here, this last trumpet. A ukážem vám tu, túto trúbu, tú poslednú trúbu. Čo sa deje? There they are. Tam oni sú. These trumpets are let loose on the Jews, don't you see? Tieto trúby sú vypustené na Židov. Nevidíte to? Not on the Gentiles, when them seals is open and sealed away. Nie na pohanov, pohania, keď sú otvorené tie pečate, sú zapečatení. Čas sa skončil. Cirkev je vyvolaná. Pamätáte sa nedávno na to videnie? Pamätáte sa na tú ukážku? Koľko si pamätajú predposlednú nedeľu? Ako to tam presne prechádzalo, presne sme to videli. Videli sme prechádzať tú špinavú, nečistú vec, nazvanú cirkvou. Najkrajnejšia vulgárnosť. A tú malú nevestu z každého národa, každá jedna z nich oblečená ako ich národ, z ktorého pochádzala, tak dokonale. Kráčajúc pred pánom. Všimnite si, príde raz taký čas, keď povedia, no ja som si myslel, že cirkev mala pred prenasledovaním odísť. Myslel som si, že bude vytrhnutie. To sa už stalo a vy ste o tom nevedeli. That's what he said about John one time, you know. Toto on raz povedal o Jánovi, viete. Said how, when I tell you a prophet that the scribe that Elias was first coming, he said he's already come, and even the disciples didn't know it. Povedali, ako, prečo tí proroci, tí učení v písmu hovoria, že prv musí prísť Eliáš. On povedal, on už prišiel a ani učeníci o tom nevedeli. Urobili mu to, čo počuli. S vytrhnutím to bude tak isto. And he promised to do that. He didn't promise to show Elias like that.
V hodine on toto zasľúbil, on nezasľúbil, že takto ukáže Eliáša, but he promised to take the bride like that. Ale on zasľúbil, že takto zoberie nevestu. V hodine, v ktorej sa nenazdáte, v okamihu bude premenená a zobraná preč. Potom ste zanechaní. Potom to je ten čas. 2000 years the spirit through the Roman people, the Roman church could not move, but that same spirit coming up first down there into Mussolini in Rome, the dictator. 2000 rokov tento duch cez rímskych ľudí, rímsku cirkev, sa nemohol hýbať, ale ten istý duch prichádza najprv dole v Ríme do Mussoliniho diktátora. Poznáte tých 5 tých 7 vecí, ktoré mi on ukázal v 33. roku, že sa stanú. 5 z nich sa už vyplnilo. Doktor Lee Vajle píše teraz o tom knihu, viete? 5 vecí presne a už sa majú stať len 2. Povedal, že to sa stane tesne pred príchodom. Sme tu teraz rovno na konci a pozrite, ako práve nastupuje táto šiesta vec. Vidíte, dokonale presne, ešte i vojny, a ako sa oni stanú, presne do bodky a ani raz to nesklamalo. Listen, folks! Počúvajte, ľudia! We are taking inventory every hour. V každej hodine máme robiť inventúru. You don't know where we're standing. Real close. Neviem, kde stojíme. Skutočne blízko. Now he loosed upon under that sixth seal. No teraz je on vypustený na po touto šiestou pečaťou. These 200,000 spiritual demons. Týchto 200 miliónov duchovných démonov začalo v Ríme, Germany, v Nemecku, Hitler. Všimnite si tam v Biblii, kde oni dostali dostali moc ako kráľovia, ale neboli korunovaní. Diktátor nie je korunovaný kráľ. Len dostal moc ako kráľ. Spirit of God is moving through me now. You know, just saying something. I don't know how to say it or what to say, and maybe better not. Duch Boží prechádza teraz cez mňa. Viete, práve niečo hovorí. Neviem, ako to povedať, ani čo povedať, a možno to radšej nepoviem. Notice, 200,000 demons turn loose upon those Jews. Všimnite si, 200 miliónov démonov je vypustených na týchto Židov. When they burn them, they crucify them, they put bubbles in their veins, they kill them till they had no more gas to kill them with, and they shot them till they had no more bullets to shoot with, and they done everything they could do. Keď ich pálili, križovali, strekovali im do žil vzduch, zabíjali ich, že až sa im minul plyn, ktorým ich zabíjali, strieľali ich, že už nemali viac nábojov, a oni robili všetko, čo len mohli. Pálili ich tela a všetko možné a vešali ich na ploty, deti a všetkých. Innocent people. Nevinných ľudí. Because they were Jews. Pretože boli Židia. They were done that way. Takto s nimi zachádzali. But God said he gave each one of them a role. Ale Boh povedal, že on dá každému z nich rúcho. Undeserving as it was, but his grace to blind them so we could see. Oni si to pritom nezaslúžili, ale to bola jeho milosť, že ich zaslepil, aby sme my mohli vidieť. The seventh seal hasn't opened yet, you know. That's his coming. Tá siedma pečať nebola ešte otvorená. Viete, to je jeho príchod. So Father still on everybody's shows and sharing a preview of John. He's talking about one time walking on the sea. He said, tak zatiaľ kým sú oni stále tam pod, ale on nám tu ukázal v tej ukážke ako Jánovi, on ho vzal hore a raz keď kráčali popri mori, viete, on povedal, a čo tento, ktorý sa opiera o tvoju hruď? On povedal, čo teba do toho, keď on zostane, dokiaľ neprídem? Vidíte, on nezostal, ale on ho zobral hore a ukázal mu veci, ktoré sa majú stať, až kým on nepríde. Proste mu ukázal, dal vidieť Jánovi celý plán. Notice, we find out that natural power under the natural to a natural nation, Israel,
was loose there. Všimnite si, vidíme teraz, že tam bola vypustená táto telesná sila, v tom telesnom, na ten telesný národ, Izrael. And what did it? A čo to urobilo? It went and made war and had murdered and persecuted. Now, in the ecclesiastical realm of it. To vyšlo, vyvolalo vojnu, a ako oni vraždili a prenasledovali. Teraz, v tej klerikálnej sfére tohoto. Dúfam, že vám Boh teraz otvára oči na toto. Pretože si uvedomujem, že to nie je hovorené len ku tejto cirkvi tu. Táto páska ide do celého sveta. And I don't mean to hurt anybody's feelings, but just to tell the truth. A ja nemám v úmysle uraziť niečie pocity, ale povedať len pravdu. Now the ecclesiastical realm has been opened from the natural revival of the old pagan Rome went forth on those Jews, which has always been their enemy. No, táto duchovná sféra zostala otvorená pri tom telesnom prebudení toho starého pohanského Ríma, ktorý vyšiel na týchto Židov, on stále bol ich nepriateľom. Ten lev s tými zubami a so všetkým, ktorý šliapal a ničil ten ľud, Rím, stále bol Božím nepriateľom. And it was turned loose in the same spirit by the dictators of the world, because the religious system was still holding. Now it's been loosed. A on skrze tých svetových diktátorov bol vypustený v tom istom duchu, pretože ten náboženský systém to stále držal. Teraz bol rozviazaný. What has it done? Čo to urobilo? And the cunningness, as you said, he come in like flatteries. And what has he done? Príde v chytrosti, ako on povedal, s lichotením. A čo on robí? He's bringing the Protestant Ecumenical Council of the World Churches. On prináša protestantskú ekumenickú radu svetových cirkví. The spirit of Antichrist upon both of them. Duch Antikrista je na jednom i na druhom. Bringing them to the slaughter, just like they did the other. Vedie ich na zabitie práve tak, ako to urobili tamtým. In the hour to call the bride. V hodine, keď má byť vyvolaná nevesta. Ako? Vypustený tej klerikálnej cirkvi, v duchu. Loosed upon what? Vypustený na čo? Not upon the denominations, upon the bride. Nie na denominácie, na nevestu. But here you get it, the bride will not go through that time. Ale tu by ste to mali pochopiť, nevesta nebude prechádzať cez ten čas. Biblia povedala, že nie. Cirkev bude, ale nie nevesta. Či to nevidíte? Ministers, can't you see that, brother? Kazatelia, či to nemôžete vidieť, bratia? He said the church has to go through the persecution for the perfection of it. Vy hovoríte, že cirkev musí prechádzať cez súženie, aby bola dokonalá. The blood of Jesus Christ perfects the bride. Krv Ježiša Krista činí nevestu dokonalou. A man who chooses a wife don't put her through a lot of punishment. Muž, ktorý si vyberá ženu, nevedie ju cez množstvo trestov. He's already found grace to her. She's found grace with him. On už našiel jej milosť. Ona našla milosť u neho. He engages to her. On si ju zasnúbil. If there's anything, he'll keep her from ever. Place to turn him. A ak je niečo, on ju bude chrániť od každého miesta, aby to od nej odvrátil. His grace is so great upon him. So will it be upon the bride, so is it on the bride. Jeho milosť nad nimi je taká veľká, a taká ona bude nad nevestou, a tak je to s nevestou. We unworthy creatures. Sme nehodné stvorenia. Deserving of hell. Zasluhujúce si peklo. But his grace holds us to it. Look at how many lost and blind. How many sinners was in the world the hour I got saved. Ale jeho milosť nás drží od toho. Pozrite sa, koľko spasených a slepých, koľko hriešníkov bolo vo svete v tej hodine, keď som ja zostal spasený. God saved me for a purpose. Boh ma spasil kvôli nejakému účelu. And I'm determined by his will to do that purpose. A ja som rozhodnutý s jeho pomocou vyplniť ten účel. I don't care what anything else goes, I'm going to do it. Nestarám sa o to, čokoľvek sa deje, ja to chcem vyplniť. Hallelujah.
And in the hour when I see all the churches with great glamour, rich and have need of nothing, they say, and see the miserable, wretched, blind, and patting on the shoulders, want you to compromise with us? A v tejto hodině, keď vidím všetky cirkvy, ich veľkú nádheru a sú bohatí a hovoria, že nepotrebujú ničoho, a vidím ich biedu, mizernosť, slepotu a potrapkávajú vás po chrbte a chcú, aby ste robili s nimi kompromis. Ja som sa narodil za určitým účelom. A to, aby som zavrhol tú vec a vyvolal ľudí von. Áno, robím to. Remember when Jesus came on the earth? There wasn't one hundredth of the people on the earth ever knew he was here. Pamätajte, keď Ježiš prišiel na zem, ani jedna stotina ľudí na zemi nevedela, že on je tu. He came to get that elected group. On prišiel, aby dostal tú vyvolenú skupinu. Said, no man can come to me except my father has drawn him. Povedal, nikto nemôže prísť ku mne, ak ho nepotiahne môj otec. And all the father has past tense given me, they'll come. A všetci, ktorých mi dal môj otec, minulý čas, prídu. Oni to budú poznať, oni to budú počuť. Notice the loosing of this ecclesiastical spirit now, 20 years later, at that war, we see the loosing of the ecclesiastical spirit. What on earth? Všimnite si, vypustený je tento klerikálny duch. Aha, 20 rokov po tej vojne vidíme, že je vypustený klerikálny duch. V čase čoho? The seventh seal. V čase siedmej pečati. The seventh trumpet to the Jew. Pre Židov v čase siedmej trúby. Look at the moon darkening out. What on earth? Pozrite sa na zatmenie mesiaca. V čase čoho? Vidíte, to vytiahlo von. Syn človeka je vystrčený von z cirkvi. Čo to je? Pripájanie sa k tej klerikálnej skupine, to ekumenické hnutie a so svetovou radou cirkvi ťahá každého človeka. Prečo toto povstáva? Why you have to surrender all your evangelical teachings and things? Aha, musíte sa vzdať všetkého vášho evangelického učenia a všetkého. How can two walk together unless they agree? Ako môžu ísť dvaja spolu, ak sa nezhodnú? They can't. Nemôžu. Jesus said they can't. Ježiš povedal, že nemôžu. How can a church of Methodists and Baptists walk together? How can a church of Christ walk with the Presbyterians? A ako môže cirkev Methodistov a Baptistov kráčať spolu? Ako môže cirkev Kristova kráčať s Presbyteriánmi? How can the Catholic walk with the Protestants? Ako môžu katolíci kráčať s protestantmi? Amen. How can Protestants walk with Protestants? Ako môžu protestanti kráčať s protestantmi? But the bride can walk with the Word, which is Christ. It must be an agreement. Ale nevesta môže kráčať so slovom, ktorý je Kristus. To sa musí zhodovať. Nie s klerikálnym systémom, ale so slovom. Vy sa musíte zhodovať so slovom, kráčať podľa slova. Ježiš tak povedal. A tak je to pravda. Všimnite si, tam ona je. Ona je vypustená, aby dotiahla všetky tieto malé, uvoľnené konce. Oh, well, don't make a difference anyhow. No, v tom nie je aj tak žiadny rozdiel. That's what Satan said to Eve. To Satan povedal Eve. Don't make any difference. Na tom nezáleží. To je v poriadku, istotne. Boh je dobrý Boh. On vás všetkých miluje. Nie je to tak. Here's much about being a good God. Počujete tak veľa o tom, že Boh je dobrý Boh. He is a good God. On je dobrý Boh. But being good, he has to be just. Ale keď je dobrý, musí byť spravodlivý. There is no goodness without justice. Neexistuje dobrota bez spravodlivosti. There is no justice around no law without punishment, penalty. Neexistuje spravodlivosť bez zákona, bez potrestania, bez trestu. So we're in that hour that we're living. Tak to je tá hodina, v ktorej žijeme. Quickly now. Všimnite si, rýchlo teraz. These supernatural demons. Tieto nadprirodzené démony. Then under the auspices of a United Nations. Potom pod patronátom Spojených národov. United groups together. Spojili spolu tie skupiny. Eastern and Western is like the right and left foot of the image of Daniel saw. Východnú a západnú, práve ako pravá a ľavá noha toho obrazu, ktorý videl Daniel. How they wouldn't agree and mix with one another. Ako oni nesúhlasili a zmiešali sa jedno s druhým. And the word Eisenhower during that time, Eisenhower means iron. A slovo Eisenhower, v tom čase Eisenhower, znamená železo.
Khrushchev means clay. Khrushchev znamená hlina. And he pulled off his shoe and beat it on the desk at the when the League of Nations or the at the UN. A on si vyzul svoju topánku a udieral ňou po stole na stretnutí, keď spoločnosť národov, či v Spojených národoch Chruščov udieral po stole. Vytlkajúc prach. Hodina, v ktorej žijeme. Cirkev a jej stav. Ale vďaka Bohu, tá malá nevesta sa pripravila. To nepotrvá dlho, len vydržte. Ja neviem, ako dlho, neviem kedy. Nikto to nevie. Ale viem, že teraz je to blízko. Pozorujte to klery, pozorujte to telesné, čo to urobilo tým Židom. To boli ľudia, ktorí sa držali zákonov Božích. No matter how many churches raised up, what else they was blinded to Christ and held to that law. Nezáleží na tom, koľko postalo cirkvi, čo ďalšie, oni boli zaslepení na Krista a držali sa toho zákona. God gave them robes. A Boh im dal rúcha. Každému z nich, pretože oni zahynuli ako mučeníci, vidíte. They were blinded for our sake. Oni boli zaslepení kvôli nám. A tu teraz cirkev, ktorá nepozná nič iné okrem Biblii, bez ohľadu na klerikálny systém, denomináciu, oni o tom nič nevedia, pre nich je to všetko cudzie. Oni poznajú jeho a jedine jeho. Dnes sa ľudia správajú tak trochu ako Peter a tí na vrchu premenenia. They got all enthused when they seen the supernatural did. One said, we'll make one church of the prophets and one to Moses. Oni boli celí nadšení, keď videli stáť sa to nadprirodzené. A jeden povedal, postavíme jednu cirkev prorokom, jednu Mojžišovi. That's what the people of Pentecostal did. A ľudia to takto urobili, letniční. They said, we'll make one family of God and one church of God and one oneness and one two-ness and so forth like that. But wow, he was just speaking Jehovah cry out. Oni povedali, postavíme jeden pred zhromaženia Božie a jeden cirkvi Božie a jeden jednotárom a jeden dvojičiarom a tak ďalej. Ale začiaľ, čo on hovoril, Jehova zvolal. Toto je môj milovaný syn, ktorý je slovo. Jeho počúvajte. On je slovo. Hodina, v ktorej žijeme. The ecclesiasticals, the spirits uniting together now and bring them all to this big one slaughter. The blowout! It's already in writing here in this nation now. Tie klerikálne duchy sa teraz spájajú spolu a vedú ich všetkých do toho veľkého zabíjania, aby ich vyhľadiť. Je to už teraz napísané tu v tomto národe. These churches have to be closed. Tieto zbory musia byť zavrené. Unless you're with the organization. Ak nie ste s tou organizáciou. It's a union, it's a boycott. To je únia, to je bojkot. Just like the mark of the beast. Práve ako znamenie šelmy. Now you see what the beast is, don't you? A teraz vidíte, čo je to tá šelma, či nie? It's a power. To je moc. And a power ecclesiastical power. Jesus said, be so close like the real thing, and you see the very elected, if it was possible. A moc, klerikálna moc, Ježiš povedal, že to bude tak podobné na tú pravú vec, že by to zviedlo i vyvolených, keby to bolo možné. But he promised to have something here for us in that day that we wouldn't be this evening. Ale on zasľúbil, že tu v tom dni bude mať niečo pre nás, že nebudeme zvedení. That's the word, and Christ to make it manifest to us. A to je slovo, a Kristus nám to manifestuje. There are supernatural devils, unseen to the eye, but you can see what they're doing. To sú nadprirodzené démony, neviditeľné našim očiam, ale môžete vidieť, čo oni robia. Vidíte? Notice. While that group is deriding, making themselves ready to stomp out. Všimnite si, začiaľ sa táto skupina jazdí, pripravuje sa zlikvidovať všetko. Everything that won't agree with them. Čo nebude s nimi súhlasiť. There's another group being made ready at Revelation 19. Je iná skupina, ktorá je pripravená za nedlho. Zjavenie 19. The next time the church is heard, she comes also, not upon exactly horses, but the Bible said he was on a white horse and the host of heaven was following upon white horses.
Tu znovu počujeme o cirkvi. Ona tiež prichádza. Nie doslovne na koňoch, ale Biblia hovorí, že on bol na bielom koni a duchovia nebies išli za ním na bielých koňoch. Je to tak? Začiaľ, čo táto skupina tu dole mala 2000 zviazaných pri rieke Eufrate a boli zviazaní for 2000 years. Za 2000 rokov. Also, the church has bound the Holy Ghost. Tá cirkev tiež zviazala Ducha Svätého. Na takmer 2000 rokov, v čase mučeníctva, tam vtedy, a počas cirkevných vekov. On bol zviazaný nie pri rieke Eufrat, ale pri dverách vyznaní a dogiem. Že Duch Svätý nemohol v cirkvi pracovať kvôli ľudským systémom. Ale ona bude vyslobodená. Ona prichádza naspäť. To je to, čo povedala Biblia. A títo dvaja sa stretávajú jeden s druhým na bojovom poli. Lucifer a Michal znovu. Tak ako na začiatku. Oni boli zviazaní za takmer 2000 rokov. Za takmer 2000 rokov. Nie presne 2000 rokov. Pretože Rímania ešte stále účinkovali. Titus v 96. roku a tak ďalej. Zabíjali Židov. Rímania. Kto to bol, kto zabíjal Židov? Kto bol Titus? Rímsky generál. The blood rolled out the gate down there up to the slaughtering women and children and everything. A krv sa tam valila von bránami po. Zabíjali ženy, deti a všetko. Didn't Ezekiel 9 say to do that? Go through the midst of the city and set a mark upon the people who sign Christ. The Holy Spirit. Či nestojí v Ezechielovi 9, že oni to urobia? Prejdi stredom mesta a daj znamenie na ľudí, ktorí vzdychajú a nariekajú? Duch Svätý. And the rest of them, the slaughtering men come forth that have been bound, hold them. A tí ostatní vystúpili mužovia, ktorí zabíjali, ktorí mali byť zviazaní, zadrž ich. Až kým oni nevyšli a nezabili všetko, čo tam bolo. Women, children, babies, everything else, they were all slaughtered. Exactly, here it is again! Ženy, deti a všetko, všetci boli pozabíjani. Presne, tu sa to znovu opakuje. Repeating itself, and here is that ecclesiastical system coming right back, smothering out, cranking out everything it's called God. A tu prichádza naspäť ten klerikálny systém, ktorý dusí a depce všetko, čo sa nazýva Boh. Oni mali svoje systémy a organizácie a denominácie, ale to nemalo nič spoločného s Bibliou. Oni vám rýchlo povedia, že tomu ani neveria. Tak veru, hovoria to, čo hovorí cirkev, ale ide o to, čo hovorí Boh. That is the word. To je slovo. The bride is with the word. They're one. Nevesta stojí so slovom. Oni sú jedno. How can they be one? Ako oni môžu byť jedno? And when that word that's wrote in there becomes in you and in you and the word becomes one. Keď to slovo, ktoré je tu napísané, vojde do vás a vy a to slovo sa stanete jedno. And that's exactly what he promised. To je presne to, čo on zasľúbil. That is interpreted. God don't need an interpreter. To potom dáva výklad. Boh nepotrebuje vykladača. Oni hovoria, dobre, my to vykladáme takto. Vy nemáte právo nič vykladať. Boh si to sám vykladá. Boh povedal, buď svetlo a bolo svetlo. Kto to vykladá? On povedal, panna počne a ona počala. To nepotrebuje žiadneho vykladača. To je už vyložené. Boh povedal, že tieto veci sa stanú v tomto dni a to sa deje. To nepotrebuje žiadny výklad. To sa samé vykladá. Oh, zjavenie 9.1. V čase tej piatej trúby. Their king, no. Ich kráľ, všimnite si. Zjavenie 9.1. The king of this great group of 200,000 horses, they had a king over them.
Kráľ tejto veľkej skupiny 200 miliónov koní, oni mali nad sebou kráľa. If we notice, it was a falling star. A ak si všimnete, to bola upadnutá hviezda. Why thou fallest in heaven, O Lucifer? Prečo si padol z neba, O Lucifer? Oh, how Dr. Smith got that so screwed. Oh, ako pochybne to tam Dr. Smith predstavil, ale to je v poriadku, vidíte. To nebolo na jeho hodinu, vidíte. All right. No dobre. Was the bottomless pit. Z bezodnej priepasti. Their king was the king of the bottomless pit. Ich kráľ bol kráľom bezodnej priepasti. Revelation 17:8. Zjavenie 17:8. I wrote something down here. I'm just going to read it. Niečo som si tu poznačil, prečítam to. You see here, Revelation 17:8. Viete tu, zjavenie 17:8. Chcem sa pozrieť, čo tam je, pretože neviem, ako sa dotknúť tohoto ďalšieho. 17:8. And the beast that thou sawest was and is not, and shall ascend out of the bottomless pit, and shall go into perdition. Šelma, ktorú si videl, bola a nie je, a má výjsť z priepasti a ísť do zatratenia. And they that dwell upon the earth shall wonder whose names are not written in the book of life of the life from the foundation of the world, when they beheld the beast which was, which is not, and which yet is. A budú sa diviť obyvateľia zeme, ktorých mená nie sú zapísané v knihe života od založenia sveta, keď budú vidieť šelmu, že bola a nie je, a keď zase tu bude. Was, vidíte? Bola. One pope, jeden pápež. Died, another, zomrel, nastúpil ďalší. Šelma, ktorá bola, ktorá nie je, ktorá je, ktorá nie je, ktorá je, nemení svoj poriadok. Pápež, za každým, všetko. Všetko musí ísť tým istým systémom. A kde to príde? Do bezodnej priepasti. A Biblia tu hovorí, že vodca týchto pochádzal z bezodnej priepasti. A to bol ich kráľ, a on sedí s trojitou korunou. And join the Protestants with him. A pripája ku sebe protestantov. Počul som jedného dňa hovoriť luteránskeho kňaza, povedal, či luteránskeho kazateľa povedal, no ľudia sa ma pýtajú, prečo nosím taký golier. Prečo by som sa mal líšiť od, boli ste tam? Áno, či to nebolo absurdné? Bolo mi z toho skôr na zvracanie. Odišiel som z pódia. Oni hovorili, lebo nemá byť žiadny rozdiel. Keby to Luther, Martin Luther počul, obrátil by sa v hrobe. Povedal by, ty pokrytec, nepatríš do mojich hradov, vidíte? Ale vidíte, keď to zašlo? Nie je žiadny rozdiel, je rozdiel! Dokonca rozdiel v jednotlivcoch. Boh povedal, oddelte mi Pavla a Barnabáša. Je to tak. K udielu. Oddelte. Boh oddeluje. Nemixuje. Cirkvi dnes sú dobrý mixer, ktorý ich nechá chodiť v plavkách, šortkách a tak ďalej a ich zvonať, ako sa správať. Ale Boh povedal, oddelte mi. Separate yourself from the world. Oddelte sa od sveta. Revelation. Zjavenie. Why not hear that their king was from the bottomless pit? Vidíme tu, že ich kráľ pochádzal z bezodnej priepasti. In the same one that went into perdition. A je to ten istý, ktorý išiel do zatratenia. In and out went. Odišiel a prišiel, odišiel a prišiel, odišiel. Notice in Leviticus, the 23rd chapter, how perfect is the interpretation with the order with the word. Všimnite si, v 3. Mojžišovej, v 23. kapitole, aký presný je ten výklad s tým poriadkom, so slovom. S tým, čo sa snažíme teraz povedať. Sledujte teraz toto, ten poriadok. No, vidíme, otvorme si to a prečítajme to za chvíľu. Kniha, nie kazateľa. Leviticus 23. 3. Mojžišova 23. I noticed this here. Leviticus, the 23rd chapter. Všimnite si to tu. 3. Mojžišova, 23. kapitola. Now. No.
and we want not to miss this at all now. V žiadnom prípade to teraz nechceme prehliadnúť. So we can get it just exactly the way the Lord got it written here. No tak môžeme to zobrať presne tak, ako to tu Pán dal pre nás zapísať. I certainly can't find Leviticus in Exodus, can I? Samozrejme, nemôžem nájsť tretiu Mojžišovu v druhej. All right, Leviticus now. Dobre, čítame teraz. Tretia Mojžišova. And the Lord, 23. A Pán 23. The Lord spake unto Moses, saying, speak to the children of Israel, saying, in the seventh month, the first day of the month, shall ye have a Sabbath, a memorial, blowing of trumpet, and a holy convocation. See? Hospodin hovoril Mojžišovi a riekol, hovor synom Izraelovým a povedz, 7. mesiaca, prvého dňa toho mesiaca, budete mať odpočinok, pamiatku trúbenia, sväté zhromaždenie. Vidíte? Ye shall do the several work therein, but ye shall not offer offerings made by fire unto the Lord. And ye shall offer an offering made by fire unto the Lord. Now what? Now know it. Nebudete robiť nejakej práce, ale budete obetovať ohňovú obeť Hospodinovi. A budete obetovať ohňovú obeť Hospodinovi. Teraz dávajte pozor. Všimnite si teraz. And the Lord spake Moses saying, also in the tenth day of the seventh month, there shall be a day of an atonement. A Hospodin hovoril Mojžišovi a riekol. A tiež 10. dňa toho 7. mesiaca bude deň zmierenia. The atonement followed. Vidíte? Deň zmierenia nasledoval za... Dávajte teraz pozor. Deň zmierenia nasledoval po zvuku trúby. Vidíte? Aké ohromné. Vidíte, deň zmierenia nasledoval po trúbe. No 50 dní tých trúb pre nás symbolizuje to, keď trúba zniela na letnice, čo bolo 50 dní. Now, after the Jews rejected that, now the trumpet is to call them back to that atonement. No, po tomto Židia to odmietli a teraz trúby ich majú zavolať naspäť do toho zmierenia. See? The atonement they rejected. Vidíte? Oni odmietli to zmierenie. And they rejected so our eyes could be open, theirs was closed. A oni to odmietli, aby tak naše oči mohli byť otvorené, ich boli zavrené. And during this time, these seals opened up and the trumpets blew. A v priebehu toho času tie pečate zostali otvorené a trúbili tie trúby. A teraz pri trúbení tých trúb, tesne pred tým, ako prichádza Mesiáš, pretože oni musia byť v Palestíne. A vy sa pamätáte, Boh musel zatvrdiť faraónové srdce, aby ich dostal von z Egyptu. A on zatvrdil Stalina Mussoliniho a všetkých tých, aby ich dostal naspäť do zasľúbenej zemi. Kde ich má byť tých 144 tisíc. And now for the first time for thousands of years, 2500 years, that Israel is a nation with its own flag on, army on, and it considered in the UN. A teraz, prvýkrát po 1000 rokoch, po 2500 rokoch, je Izrael národ so svojou vlastnou zástavou, vlastnou armádou, vlastnou a uznaný v Spojených národoch. First time it's been, the oldest flag ever flew on earth, this time flies again. To je prvýkrát najstaršia zástava, ktorá kedy bola na zemi, teraz znovu veje. Tá šestýpá Dávidová hviezda. On povedal, že on znovu zodvihne ten prápor v tých posledných dňoch, keď sa on bude vracať naspäť. Sme na konci. Nie je to o tom žiadnych pochyb. Sme tu. Všimnite si teraz, rýchlo. Revelation 9, under the seventh trumpet, there came news from the bottom of the fifth, under Leviticus now, how perfect the interpretation is here with the word, because see, immediately following the Pentecostal Jubilee, followed the day of an atonement. Zjavenie 9. V čase tej 7. trúby ich kráľ je z bezodnej priepasti a teraz v tretej Mojžišovej ako dokonalé to tu slovo podáva, pretože vidíte, hneď za sviatkom letníc nasledoval deň zmierenia. The order of the feast time.
to usporiadanie sviatkov. Between the Pentecostal feast to the atonement, the sound of the trumpets for the atonement was the Pentecostal feast, the long period of time. Medzi sviatkom letníc a zmierením, tým zvukom trúb ku zmiereniu, bol sviatok letníc, bolo dlhé obdobie času. Look, there was a long period of time between the Pentecostal feast to the calling of the trump, the sounding of the trumpets, the trumpets to be sound. A long period of time. Pozrite sa, tam bol dlhý časový úsek medzi sviatkom letníc a do vyvolávania trúby, do trúbenia trúb, keď trúbili trúby. Dlhý časový úsek. Frankly, it was 50 days. Úprimne povedané, to bolo 50 dní. From the feast of Pentecost to the feast of the atonement. Od sviatku letníc do sviatku zmierenia. To bolo 50 dní. Now 50 days is exactly 7 Sabbaths. No, 50 dní to je presne 7 sabatov. And 7 Sabbaths is the 7 church years, church ages. A 7 sabatov je 7 cirkevných rokov, cirkevných vekov. Rozumiete to? See, now the Jews have been blind and waiting all this time while the Pentecostal first fruit has been poured out upon the church. We've come down through the modern ages and down through the reformer ages and now in the calling out age. Vidíte? No Židia boli zaslepení, čakajú po celý tento čas, zatiaľ čo na cirkev boli vylievané prvotiny letníc a my sme prechádzali cez veky mučeníkov a cez veky reformátorov a teraz sme prišli do veku vyvolania. Three sections, same spirit, like Father, Son, Holy Ghost, same one. See? Tri úseky, ten istý duch, ako Otec, Syn a Duch Svätý, ten istý, vidíte? Ale 7 cirkevných vekov, čo je 7 sabatov, presne 7 sabatov, od sviatku letničnej trúby, od sviatku letníc, až do, bolo povznášanie snopu a potom bol sviatok letníc. A potom od tohoto sviatku do zmierenia je 7 sabatov, 50 dní. A na konci týchto 50 dní je sa dialo zmierenie. Vidíte to? Now, and this is then a type that the church. No, toto je obraz, že cirkev. What has revealed itself as Son of God has been revealing to the church in the baptism of the Holy Ghost down through the ages, the Pentecost age. Keď sa on zjavil ako Syn Boží, cez tie veky a cez ten letničný vek, zjavoval sa v cirkvi v kroste Duchom Svetým. Vidíte? Stále sa zjavoval viac a viac. Ospravedlenie za času Lutera. Posvetenie za času Wesleya. Krv Duchom Svetým. A teraz je tu čas vyvolania. When it opened, the persecution struck the Jews in a literal standpoint, and here comes the persecution to the church in the ecclesiastical standpoint, because the bride is already called. Pri tej šiestej pečati, keď zostala otvorená, Židov zasiahlo to prenasledovanie doslovne a na cirkev tu prichádza prenasledovanie zo strany klerikálnej, pretože nevesta je už zavolaná. The Sabbaths are over. Sabaty skončili. And ready for the Jews to be called one too. A všetko je pripravené, aby boli zavolaní Židia. The feast of atonement. Kde? Na sviatok zmierenia. Koho cirkev, či to nevidíš? Zavolaní na sviatok zmierenia. Prečo? Aby spoznali to zmierenie. Už neviac kurence a husy, a čo oni používali, ale baránka Božieho. Zabitého od založenia sveta. Izrael to bude poznať. Všimnite si, tu je veľká vec. Pozrite sa. Oh my, the Holy Spirit has been bound by the denominations all these 2,000 years. Duch Svätý bol zviazaný skrze denominácie po celých tých 2000 rokov. Vidíme, že bol. No, všimnite si tie sabaty. 7 Sabbaths. 7 sabatov. They couldn't get all the way out. The Bible said there will be a day that will be neither night or day.
Oni sa po celý čas nemohli z toho dostať. Biblia povedala, že bude deň, ktorý nebude ani nocou, ani dňom. And all scripture Jesus said must be fulfilled. Is that right? Say amen. A Ježiš povedal, že celé písmo sa musí vyplniť. Je to tak? Povedzte amen. The prophet said there will be a day that can be called day or night, but in the evening time it shall be light. Prorok povedal, že bude deň, ktorý nemôžno nazvať dňom ani nocou, ale v čase večera bude svetlo. Čo to bolo? The same sun that shines in the east is the same sun that shines in the west. To isté slnko, ktoré svieti na východe, je to isté slnko, ktoré svieti na západe. Every time that sun comes up, goes across and sets, means your life. Za každým, keď slnko vychádza, prechádza po oblohe a zapadá, to predstavuje váš život. Little baby born. Malé dieťa sa rodí. Slabé ráno. At 8 o'clock he goes to school. I okolo 8 ide do školy. 11:30 out of school. 11:30 skončilo školu. The heat of the day. Je horúčava dňa. Then he gets to set to 50 years old, 60, 70, 80, 90, he sets over there and dies. Potom sa začína skyrovať, človek má 50, 60, 70, 80, 90, zachádza a umiera. Only to come back the next day, there is a life, death, burial, resurrection. Amen. Ale len na to, aby na druhý deň znovu vyšlo a povedalo, že je život, smrť, pohrab, zmrtvých stanie. A všimnite si, civilizácia putovala so slnkom. Najstaršia civilizácia, ktorú máme, je Čína. To vie každý. Where did the Holy Ghost fall? Kde padol Duch Svätý? On the eastern country, on eastern people. Vo východnej krajine na východných ľudí. And the gospel has traveled with the sun. A evanjelium putovalo so slnkom. It come from where? Ono prišlo odtiaľ. From over in the east into Germany, from Germany to England, crossed the channel three times. Z východu Nemecka, z Nemecka do Anglicka, trikrát prekročilo more. Mediterranean into Germany, from from the Mediterranean, from the east into Germany to the Mediterranean. Stredozemné do Nemecka, zo Stredozemného z východu do Nemecka, cez Stredozemné. Germany across the English Channel into England, from English Channel across the Pacific, over into Atlantic, over into the United States, and now she's at the west coast. Z Nemecka cez anglický kanál do Anglicka, z anglického kanálu cez Pacifik na druhú stranu do, či cez Atlantik do Spojených štátov, a teraz je ono na západnom pobreží. She's crossed the nation that she's civilized and went across. And when all civilization traveled, the gospel traveled with it, and all the riffraffs on the west coast. Prešlo cez ten národ, ktorý civilizovalo a išlo krížom a postupovalo ďalej. Civilizácia putovala, evanjelium putovalo s ňou. A teraz všetka tá zberba je na západnom pobreží. Wherever they have picked up like the tidal wave coming in. Tam sa všetko nahromadilo, ako keď prichádza prílivová vlna. But the prophet said, the sun will not shine through this day. Ale prorok povedal, že toho dňa slnko nebude svietiť. It'll be a day of gloom. Bude to pochmúrny deň. They've had enough light like a real rainy day. Oni mali len toľko svetla ako za veľmi daždivého dňa. They could join churches and believe the Lord. Mohli sa pripájať do cirkvi a veriť Pána. A takéto veci. Ale on povedal, že v čase večera tie oblaky ustúpia. The denominations will fade and the same gospel, the same word made flesh. Denominácie pohasnú a to isté evanjelium, to isté slovo, ktoré sa stalo telom. Ako to bolo zasľúbené v Lukášovi 17:33. The same gospel, the same thing would take place in the evening time, just when the shadows are going low. To isté evanjelium s tým istým sa bude diať v čase večera, keď sa predlžujú tiene. The same gospel, the same Christ that lived in flesh back on earth at the beginning on the eastern people shall live again in the western people at the end. To isté evanjelium, ten istý Kristus, ktorý žil v tere tam vtedy, na začiatku pri ľuďoch východu bude znovu v čase konca žiť pri ľuďoch západu. It shall be light in the evening time. V čase večera bude svetlo. All scriptures is given by inspiration and cannot be broken. Všetky písma sú napísané skrze inšpiráciu a nemôžu byť zrušené. The big 50 days is passed over. Uplynulo tých veľkých 50 dní. The Pentecostal feast has passed over 7 Sabbaths. Sviatok letní spomenul 7 sabatov. Until the trumpets. Až do trúb. A type of the seventh church age. Obraz 7. cirkevného veku. Remember. Pamätajte. Under the sixth trumpet. V čase tej šiestej trúby. The Jew. Židia. Are you listening? Počúvate?
under the sixth trumpet, the Pentecostals reject the Bible. V čase tej šiestej trúby letniční odmietli Bibliu. The lukewarm Pentecostals, all the rest. Vlažnosť, nielen letniční, všetci ostatní. The church world rejects Christ and he's put on the outside. Cirkevný svet odmieta Krista a on je daný von. And in the same trumpet, and the same seal, rather, when it was opened. A v tej istej trúbe, či vlastne v tej istej pečati, keď ona bola otvorená, show Jesus on the outside of the church, trying to get back in, at the same time the trumpet sounds for the Jews, and the Jews recognize the apostle. Oni ukazujú, že Ježiš je vonku z cirkvi a snaží sa dostať naspäť dovnútra, v tom istom čase znie trúba pre Židov a Židia spoznávajú zmierenie. Glory! Sláva! Halleluja! Oh! The Holy Spirit's been bound by these denominational rivers for almost 2,000 years. Duch Svätý bol zviazaný pri týchto denominačných riekach za takmer 2000 rokov. Ale v čase večera mal byť rozviazaný skrze posolstvo večerného času. The Holy Spirit back in the church again. Duch Svätý znovu naspäť v cirkvi. Christ himself, sám Kristus, zjavený v ľudskom tele. V čase večera. On povedal, on to zasľúbil. There was three stages of it, as I said, the martyrs, age of the martyr part, and then the stage of the reformers. Malo to tri úseky, ako som povedal, mučeníci, tak mučeníkov, a potom obdobie reformátorov. And now the calling out time. A teraz je čas vyvolania. When finished at latest in age according to Revelation 10, the mystery of all the Bible will be known to the bride. Is that right? Keď to skončilo, ten laodicejský vek, podľa zjavenia 10, nevesťa má byť oznámené tajomstvo celej Biblii. Je to tak? Revelation 10. Zjavenie 10. Listen close now. Dobre, teraz počúvajte. Bride called out by the word. Nevesťa je vyvolaná skrze slovo. Christ himself calling out the bride. Sám Kristus vyvoláva nevestu. Making plain Hebrews 13:8 that he's the same yesterday and forever, does the same, is the same. He that believeth on me, the works that I do, shall he do also. Vyjasňuje Židom 13:8, že on je ten istý včera, dnes i na veky, robí to isté, je ten istý, ten, kto verí vo mňa, skutky, ktoré ja činím, aj on bude činiť. Luke 22, Luke 17:30, and also Malachi 4, Hebrews 4, all these scriptures of promise, this is to be between the sixth and the seventh seal and the sixth and the seventh trumpet. Vidíte? Lukáš 22, Lukáš 17:30 a tiež Malachiáš 4, Židom 4, všetky tieto miesta písma, ktoré sú zasľúbené, toto má byť medzi 6. a 7. pečaťou a 6. a 7. trúbou. Pentecost feast finishes at the period of the seventh trumpet for the next is the coming of the seventh seal for the next is the mystery of the coming of Christ. Sviatok letníc končí v období siedmej trúby, lebo to ďalší je príchod, či siedmej pečati, lebo to ďalší je tajomstvo Kristovho príchodu. And also the trumpet is sound for the Jews. Their sixth trumpet is sound and when it does it makes known to them. A tiež znie trúba pre Židov, znie ich šiesta trúba, a keď sa to deje, dáva im to poznávať the revealed Son of God, zjaveného Syna Božieho. One half hour speed, remember? Doba pol hodiny, pamätajte. All trumpets sound on the sixth seal. Všetky trúby zniejú pri tejto šiestej pečati. The sixth seal finishes the mystery under the sixth seal just before the seventh open. Šiesta pečať končí tajomstvo, v čase tejto šiestej pečati, tesne predtým, ako je otvorená siedma. Notice, here's Leviticus 23 and 26. Všimnite si, tu je 3. Mojžišova 23 a 26. How in order is the scripture? V akom poriadku je to písmo? After the long period of Pentecost. Po tom dlhom období letníc. Which Israel did reject back there. Čo Izrael tam vtedy odmietol. And he called the Gentile church out through this Pentecostal feast. A on počas toho sviatku letníc vyvolal cirkev z pohanov. How many understand what Pentecostal feast is? Koľko rozumejú, čo je sviatok letníc? It's the fruit of the first fruit of harvest. To je ovocie prvotina žatvy. The first fruit of resurrection. The Pentecostal feast. Prvotina vzkriesenia, sviatok letníc. Don't miss this, people. Ľudia, neprehliadnite toto. And you all take listen close. A vy pri tých páskach počúvajte pozorne. This has been the time of Pentecostal feast. Toto bol čas sviatku letníc. The Jews have laid silent. Židia ležali potichu. They rejected it. Oni to odmietli. Now they've got to be called back to the atonement.
Teraz musia byť zavolaní na svetok zmierenia. You know who the atonement was? My vieme, kto je tým zmierením. They didn't. Oni nevedia. And the trumpet sound at the Pentecostal jubilee called the Jews together. A po letnicom jubileu znie tá trúba a zvoláva dohromady Židov. Can't you see how the trumpet of persecution on our Hitler hand blasted and the Jews was forced to come together to fulfill the scriptures. Či nemôžete vidieť, ako hučala tá trúba prenasledovania za Hitlera a ostatných a Židia boli nasilu nútení, aby sa zhromaždili, aby vyplnili písma. Now you got it? Pochopili ste to teraz? Všetci, ktorí ste to pochopili, povedzte amen. Good. All right. Dobre, v poriadku. Všimnite si, teraz tu, v 3. Mojžišovej 26, ten poriadok písem. Po tom dlhom období letníc, ktoré končia vo vyvolaní nevesty, the bride is called out by a servant. They're rejected. Nevesta je vyvolaná skrze sluhu odmietnutého. To be known to Israel, the feast of the atonement. Nasleduje to, že Izraelovi sa má dať poznať sviatok zmierenia. Notice here is the same as in Leviticus the 16th chapter now when he ordered the feast of Pentecost. Všimnite si, tu je teraz to isté, čo v 3. Mojžišovej 16. kapitole, keď on nariadil sviatok letní. Čiže sviatok zmierenia. But in this place they are called. Ale na tomto mieste sú oni zavolaní. Ó, oh, aké dokonalé. Vidíte to, kazatelia? Don't miss it, ministers. Neprehliadnite to, kazatelia. In this feast of Pentecost, which is represented in Leviticus 23, v tomto sviatku letníc, ktorý je reprezentovaný v Leviticus 23, 26, or, 23 and 24, 26, či 23 a 24, is a feast of mourning. Je sviatok nariekania. Not a killing of a feast. Nie zabíjania sviatku. The feast was killed. Sviatok bol zabitý. The atonement was killed, rather. Či vlastne obeť zmierenia bola zabitá. The atonement was killed. To zmierenie bolo zabité. Leviticus 16 is exactly a parallel to it. Only in this place is called Israel to mourn for their sins. 3. Mojžišova 16 hovorí presne o tom istom, ale na tomto mieste to je zavolanie Izraela, aby nariekali kvôli svojim hriechom. How perfect it is today. Ako presne to dnes pasuje. It's not the re-killing of what Moses symbolized with striking the rock the second time. It didn't work. To nie je znovu zabíjanie obeti, čo Mojžiš predstavil tým, že udrel druhý krát tú skalu. To nefungovalo. Not a killing of a beast, but at the morning of rejection. Nie zabíjanie obeti na sviatok, ale nariekanie pre odmietnutie obeti. Oh man. Oh. This will be the trumpet that peace be rejected, then the Messiah made known. Toto bude tá trúba, ten sviatok bol odmietnutý, potom sa ich Mesiáš dal poznať. Notice, they'll know their Messiah when they see him. Všimnite si, oni budú poznať svojho Mesiáša, keď ho uvidia. He's coming in power this time, the one they look for. On tentokrát prichádza v moci, ten, na ktorého očakávali. He's coming in power for the Gentile bride. On prichádza v moci pre pohanskú nevestu. And the Jews are going to recognize him. A Židia ho spoznajú. And then the Bible says, we just stopped you preaching on it here about 6 months ago, Lord. A potom Biblia hovorí, my sme to tu práve prebrali a kázali o tom asi pred 6 mesiacmi alebo pred viac. Bible says when they say, where did you get those wounds? Biblia hovorí, keď oni povedia, odkiaľ máš tieto rany? They remember the message, right? I assure you. Koľko si pamätáte to posolstvo? Zodvihnite ruky. Opravdu, pamätáte sa, vidíte? Where did you get those wounds? Odkiaľ máš tieto rany? He said in the house of my friend. On povedal, z domu mojich priateľov. Remember me preaching on this? The time when Jacob sent the children of Israel down there to get the stuff. Pamätáte sa, keď som kázal o tom čase, keď Jakob poslal deti Izraela tam dole, aby doniesli to obilie a potravu. The food and stuff and how Joseph acted like he didn't know him. How all these things went on, then he made himself known, you know? A ako sa Jozef správal, ako by ich nepoznal, ako to všetko išlo ďalej, potom sa on dal poznať. Pamätáte sa? And they were so scared they went to weeping. A oni boli tak prestrašení, že začali plakať. Same as Jacob's trouble. Také isté ako Jakobove problémy. And here we find the Jews under persecution. You know where they stand now? A tu vidíme týchto Židov počas prenasledovania, oni nevedia teraz, kde stoja. But they're coming back, and when they do see the atonement appear, the Bible says when they said, they said to separate one home from another.
ale oni prichádzajú naspäť. A keď oni uvidia zmierenie, vychádzať na javo, Biblia povedala, že keď to uvidia, povedia, že sa oddelia osobitne jeden dom od druhého. A budú nariekať niekoľko dní. Ako rodina, ktorá stratila svojho jediného syna. Odkiaľ máš tie rany? On povie, z domu mojich priateľov. Remember, the bride's already in heaven. Pamätajte, nevesta je už v nebi. Joseph's wife was in the palace. Jozefova žena bola v paláci. Joseph dismissed everything from around him. A Jozef poslal od seba všetkých preč. And he made himself known to his brothers. A dal sa poznať svojim bratom. You see? Vidíte? His wife and children were in the palace. Jeho žena a deti a ostatní boli v paláci. He returns back to make himself known to the Jews. Keď sa on vracia naspäť, aby sa dal poznať Židom. Tu máte zmierenie, tu máte zvuk trúby. Pán mu povedia, o, čo to je? To je zmierenie. Odkiaľ máš tie rany? Tuto je, z domu mojich priateľov. Pamätáte sa, čo povedali Jozefovi bratia? Aha, oni povedali, teraz nás istotne zabije. My sme to urobili, my sme urobili to zlo, ako to on povie, nie, Boh to urobil, aby zachránil život. Poznáte tú udalosť z Genesis? Vidíte, vidíte? Tak on to urobil takto, aby zachránil život pohanov. Nevesti. Povedal, utržil som ich v dome môjho priateľa, ale nehnevajte sa. Vidíte, nebojte sa. Oni povedia, o, či sme ho naozaj prehliadli? Či to bolo to zmierenie? A my sme to prehliadli, o Bože. A oni povedali, že sa oddelili a nariekali mnoho dní. Čo to je? Zmierenie, smútok. Time the coming of the naked known atonement is not the regular atonement being killed like in Leviticus 16, but Leviticus 23 is a warning time of their sins, and their sins was they rejected it. Tentokrát ten príchod poznanie zmierenia nie je zabijaná pravidelná obeť zmierenia ako v 3. Mojžišovej 16, ale 3. Mojžišova 23 je čas nariekania za ich hriechy, a ich hriechy boli to, čo to odmietli. Oh, don't you see where we're at? Oh, či nevidíte, kde sme? Či nevidíte, prečo tie trúby pre nás nič neznamenajú? Oni všetky zneli pod tou šviesou pešačov. Vidíte teraz, prečo mi Duch Svätý nedal o tom hovoriť? A nebeský Otec vie, tu predo mnou leží táto Biblia, že je to pravda. Nevedel som to až do včera, do predvčera. Tam v mojej izbe, kde mi to on zjavil, prišiel ku mne a hovoril ku mne. Prišiel som naspäť, povedal som žene, teraz to mám. On sa so mnou stretol a povedal mi to, tu je to, drahá. Vidíte? Tu to máte, vidíte? Dokonale v harmonii. People without him, you didn't question might be the last opportunity you ever be able to have. Oh, ľudia, ktorí ste z neho, vidíte rýchlo, to môže byť posledná príležitosť, ktorú môžete mať. You don't know what time he might come. Neviete, kedy on môže prísť. The feast of the trumpet. Sviatok trúb. The Bible says they separate themselves one from another and pray and wipe the clothes like a person with their only child. Biblia hovorí, že oni sa oddelia jeden od druhého a budú prosiť a plakať, alebo ako človek, ktorý stratil svoje vlastné dieťa. Look, I want to say one more thing. Closely now, don't miss this. Pozrite sa, chcem povedať ešte jednu vec. Končím teraz, neprehliadnite toto. How striking. Aké ohromné. From the seventh angel's messenger of the seventh seal message. Od posolstva siedmeho aniela, posla siedmej pečati, a zjavenie 10 bola siedma pečať, do tých siedmých trúb, medzi týmito dvoma udalosťami, oh Bože, ako to povedať, aby toto ľudia mohli vidieť?
is between that sixth trumpet. To je medzi tou šiestou trúbou. And the sixth trumpet and the sixth trumpet and the sixth seal sound at the same time. A tá šiesta trúba, a šiesta pečať znejú v tom istom čase. And between the sixth trumpet and the seventh trumpet. A medzi tou šiestou trúbou a siedmou trúbou. There is a prophet to appear before the Gentiles. Tam sa pred pohanmi objavuje prorok, to call the people back to the original Pentecostal doctrine, aby zavolal ľudí naspäť do originálnej letničnej náuky, and the two witnesses of Revelation 11, a tí dvaja svedkovia zo zjavenia 11, here come the Jews to send them to Jesus, sa objavujú Židom, aby ich priviedli k Ježišovi. Zatiaľ, čo je církev v Zlatá hore. Obaja sú proroci. Amen. Slovo Pánovo nemôže byť zrušené. To nebude denominácia. Vidíte to? Read your book here, see that between the sixth and seventh trumpet is injecting it out the Jews. Prečítajte tu vo svojej knihe a vidíte, či medzi šiestou a siedmou trúbou si tam nie je vložené vyvolanie Židov. See, called out between the sixth and seventh plague, we come over to 144,000. Medzi šiestou a siedmou pliagou prichádzame k tým 144 tisícom. Remember that? Pamätáte sa na to? Which was between that? Ktorí boli medzi tým. Do you remember between the sixth, the fifth seal and the sixth seal? Pamätáte sa medzi tou šiestou, piatou pečaťou a šiestou pečaťou? Medzi šiestou a siedmou pečaťou? There was a calling out of the 144,000. Tam bolo vyvolanie tých 144 tisíc. Remember that? Pamätáte si to? But there's where these trumpets come in, right there, see? No, tam patria tieto trúby, presne tam, vidíte? And persecution of horses loosed on there. A prenasledovanie tými koní, ktoré boli tam vypustené. Then between that, then there was the seventh angel's message that had been preaching and condemning the Pentecostals. Potom medzi tým, potom tam malo byť posolstvo siedmeho aniela, ktoré bolo kázané a osudovalo letničných. Jesus said, they put out, would have no cooperation with nobody. A Ježiš bol vystrčený von, nemal s nikým žiadnu spoluprácu. He put on the outside, rejected, the Bible said so. Bol vystrčený von, odmietnutý, Biblia tak povedala. For Christ made manifest among us. Lebo to je Kristus zamanifestovaný medzi nami. Jesus among us all. Ježiš medzi nami všetkými. Made manifest in the purity of his word, making it known. Zamanifestovaný v čistote svojho slova, ktorý nám to oznamuje. And that, this is not just makeup, friends, this is thus saith the Lord. A keď toto nie je nejaké vykombinovanie, priatelia, to je tak hovorí Pán. Písmo. A v tom istom čase, no len čo táto cirkev, nevestá, je daná dohromady, je vzatá do tajomstva siedmej pečati, siedmej pečati, odohráva sa to tajomstvo a Židia sú zavolaní skrze tajomstvo siedmej trúby, ktorým sú dvaja proroci, Eliáš a Mojžiš. And they come back, and there's where the Pentecostals are all mixed up. They're looking for something to happen. The church has done gone and back to the Jews. A oni prichádzajú naspäť, a v tom sú letniči celko popletení. Oni očakávajú, že sa niečo stane, a cirkev už odišla. A to je pre tých Židov. No, cítim, že niekto vo svojej mysli hovorí, že to nemôže byť Mojžiš. Áno, je. Pamätajte, on mi môže povedať vaše myšlienky. Stále cítim, že... No dobre. Dovoľte, aby som vám to vysvetlil. To bol Mojžiš. Pretože tu je tvoja myšlienka. Ty hovoríš, že Mojžiš, že to nemôže byť Mojžiš, pretože Mojžiš zomrel. Ty si myslíš, že to je Eliáš, keď ty si myslíš, že to je Enoch. You say Moses is already dead. Ty hovoríš, Mojžiš je už mŕtvy. But remember, he could come back to life again. He did. 800 years later, 700 years later, he appeared on Mount Transfiguration. Ale pamätaj, on mohol znovu prísť naspäť do života. On prišiel po 800 rokoch, po niekoľkých storočiach sa on zjavil na vrchu premenenia. You say that your man's done dead? Yes, sir. Ty hovoríš, po tom, čo človek zomrie? Tak veru. Lazarus was dead, raised again, and then had to die again. Lazar bol mŕtvy, znovu vzkriesený a potom znovu musel zomrieť. Skutočne? And even the wicked will be raised up to life again, and they have to die. Ešte i tí zlí budú skriesení znovu do života, a potom budú musieť zomrieť. Second death, is that? Druhou smrťou. Is that right? Je to tak? So get that out of your mind, it is Moses. Tak vypustí to zo svojej mysli, to je Mojžiš. Our ministry just exactly what Moses and Elijah did. Pozri sa na tú službu, presne to, čo robil Mojžiš a Eliáš.
spring fire upon you know what the thing they done. Zavreli nebesia, spustili oheň na veci, aké oni robili. Think of it. Zamyslite sa nad tým. It's the end time, folks. Ľudia, je čas konca. Hallelujah. Hallelujah. Great day of the Lord is at hand. Veľký deň Pána je na blízku. Gather yourselves together. Zhromažite sa spolu. He's for the Messiah. They'll reject him and they'll find out that there is a Messiah. The Bible said them striking things like this would take place. Sviatok Mesiáša. Oni ho odmietnú a oni zistia, že to je ich Mesiáš. Biblia povedala tieto ohromujúce veci, ako sa to stane. The Revelation 11 call. Their ministry will be the ministry of Moses and Elias calling to Israel out of the Jewish traditions, just as the seventh angel's message called the bride out of the Pentecostal tradition. V zjavení 11 je oznámené, že ich služba bude služba Mojžiša a Eliáša, ktorá vyvoláva Izrael z židovských tradícií, práve tak ako posolstvo 7. aniela vyvolalo nevestu z letničných tradícií. Remember, Moses and Elijah is to call Israel out of the old atonement. Pamätajte, Mojžiš a Eliáš majú vyvolať Izrael zo starého zmierenia. Of the lamb and sheep and blood and goats and sacrifice to the real living sacrifice, to the word. Ktorým bol baránok a ovce a krv a kozly a obeť do skutočnej živej obeti, do slova. And the seventh angel's message are the same trumpet, same everything, exactly the same seal. It's what? A posolstvo siedmeho aniela pod tou istou trúbou, pod všetkým tým istým, presne pod tou istou pečaťou, má urobiť šok. All the people that bride out of the Pentecostal and world tradition to the genuine atonement, the word Christ. Vyvolať ľudí, nevestu, z letničných a svetských tradícií do opravdového zmierenia, do slova Krista. Impersonated in his word here, made flesh among us. Ktorý je tu zosobnený vo svojom slove, ktoré sa stalo medzi nami telom. Science has proved it by pictures. Veda to potvrdila fotografiami. The church knows it the world around. Vie to cirkev po celom svete. We firmly know it. Vieme to celkom iste. For he's never told us one thing and thus saith the Lord of what he did. Pretože on nám nepovedal ani jednu vec, pritom tak hovorí Pán, čo by nebola pravda. He did not say down on the river that John the Baptist would set. Či on nepovedal tam dole pri rieke, ako Ján Krstiteľ bol poslaný, tak toto posolstvo vyvolá. Pozrel som sa, vidím, je 12 hodín. Polnočná hodina je tu, priatelia. Nad nami. Vidíte, aké je písmo dokonalé? Ako to presne? Look, that's not going to be some organization go down there and call the Jews. Pozrite, to nebude nejaká organizácia, ktorá tam pôjde a zavolá Židov. It's going to be two men. To budú dvaja mužovia. Moses and Elijah. Both of them prophets. Mojžiš a Eliáš, obaja proroci. Look, to call the Gentiles. Pozrite sa teraz, aby boli vyvolaní pohania. The bride out. Nevesta. He promised Malachi 4 to do the same thing. On zasľúbil Malachiáša 4, aby urobil to isté. And the Bible says he'd be put out of the church in the seventh church age. A Biblia povedala, že on v 7. cirkevnom veku bude vystrčený z cirkvi. He'd be put out of the church, he'd go completely black. Where is the black out? On bude vystrčený z cirkvi, to sa úplne zatmí a pôjde, kde sa to zatmí? It goes into this ecclesiastical system. To ide do toho klerikálneho systému. Into this ecumenical council. Do tejto ekumenickej rady. World Council of Churches. Svetovej rady cirkvi. He's put completely out of his word. They can't agree with it. You know, they can't even agree in their own little local groups. On je celkom vystrčený von, jeho slovo. Oni s tým nemôžu súhlasiť. Viete, že nemôžu. Oni sa nemôžu zhodnúť ani vo svojich miestnych malých skupinách. How are you going to agree in that? Ako sa zhodnú s týmto? So they take another mark of the beast, an image unto the beast. Tak oni prijímajú iné znamenie šelmy, robia obraz šelmy. Remember, the Bible said there was an image made unto the beast. Pamätajte, Biblia povedala, že bol urobený obraz šelmy. And this United States has always been number 13. A tieto Spojené štáty boli stále číslom 13. They started with 13 states, 13 colonies. Oni začali s 13 štátmi, 13 kolóniami. 13 stars, 13 stripes. 13 hviezdami, 13 prúhmi. Number 13 is always a woman. Číslo 13 je stále žena. She appears in the 13th chapter of Revelation. Ukazuje sa v 13. kapitole Zjavenia. At first is a lamb. Na začiatku to bol baránok. Meekness. Pokora.
freedom of speech, freedom of religion, and so forth, and then received power and spoke with all the power the dragon had before it. Sloboda prejavu, náboženská sloboda a tak ďalej. A potom obdržal moc a hovoril za všetkou mocou, ktorú mal predtým drak. Čo to je? Čo bol drak? Rím. Vidíte, mal znamenie, obraz šelmy, aby sa postavil proti opravdovej cirkvi Božej. Za vlády tých denominácií bude túto sužovať. Ale keď to oni začnú robiť, baránok vezme svoju nevestu. Aby bola stále po jeho boku. Budú zhromaždení všetci duchovia nebie. Ó, to bude nádherný pohľad. Všetci svätí v bielom bez poškvrny. A s Ježišom sa na veky budú radovať. Amen. Poď a jedz. Majster volá. Poď a jedz. Amen. Čo za deň, v ktorom žijeme? A hodina. Bežte, ľudia, bežte, aby ste zachránili svoj život. Všimnite si teraz, na záver. Služba, podobná službe 7. aniela, tí dvaja svedkovia počas tej 7. trúby, tesne pred 6. trúby, tesne pred tým, ako tá 7. trúba, pamätáte teraz, povedal som vám, že prídem ku tejto veľkej trúbe. On povedal, čo on bude robiť tu v Izaiášovi. On povedal, že keď tá veľká trúba bude znieť, tá veľká trúba, to teraz nie sú trúby, sviatok trúb, oni sú dvaja. Mojžiš a Eliáš, aby spustili tie trúby. Ale počas tejto veľkej trúby, príchodu pánovo, aby oznámila návrat Jozefa, vidíte? Všetky národy sa zhromaždia v Jeruzaleme. Amen. Nájdete to v knihe Izaiáša. Práve som vám to pred chvíľou ukázal. Čítali sme jednu z tých kapitol. To je Izaiáš 18, 1 a 3. A v Izaiášovi 27, 12 a 13, tam on trúbi na tej trúbe a všetky národy uznajú, že Izrael je vo svojej domovine, že Boh je s ním. Potom príde nevesta, aby bola s ženíchom a ženích s nevestou. A potom to veľké milénium, potom čo celý svet je zničený atomovou mocou a budú nové nebesia a nová zem. Shall live forever. Budú žiť na veky. Look, right under, and I noticed the ministry of Moses and Elijah will. Pozrite sa, presne počas, všimnite si teraz, služba Mojžiša a Eliáša bude. Now everybody get it? No, rozumie to každý? Let me say it again. Dovolte mi to znovu povedať. The ministry of Moses and Elijah between the sixth and seventh trumpet. Služba Mojžiša a Eliáša medzi 6. a 7. trúbou will be two prophets. To budú dvaja proroci, ktorí budú, oni, Izrael stále veril svojim prorokom. No, prečo mi Duch Svätý povedal, keď on sa tam chystal ísť a ukázať im, že on bol Syn Boží, povedal, ešte nie. Pamätáte sa na to, asi pred 5 rokmi, keď som išiel do Indii? Povedal, nerob to. Povedal som, oni povedia, ak je toto Mesiáš, nech ho vidíme robiť znak proroka. My veríme prorokom. Brat Levi Petrus a oni im poslali tie Biblie, keď oni ich milión poslali tým Židom, ktorí prišli z Iránu a zovšadiaľ, ktorí prichádzajú naspäť. Zhromažďujú sa, stávajú sa národom. Myslel som si, toto je môj čas. Bol som už v Káhire v Egypte. On povedal, nerob to ešte. Ešte neprišla tá hodina. Potom som sa vrátil domov.
Moses and Elijah's got the call. Oh, to musí zavolať Mojžiš a Eliáš. The Pentecostal Jubilee still going. Letničné jubileum stále trvá. Up to this time. See? Alebo trvalo až do tohoto času, vidíte? Now the feast of trumpets has been on. No, sviatok trúb musí byť oznámený. This one over here of Malachi 4 is not connected with that over there. A tento tu z Malachia 4 nie je spojený s týmto tam. Not at all. Vôbec, vôbec nie. Not at all. Notice, watch here, the ministry will be Moses and Elijah, changing and recalling Israel from the Jewish tradition. Všimnite si, pozrite sa sem. Táto služba, to bude Mojžiš a Eliáš, obracajúci a volajúci Izrael zo židovských tradícií. Počúvajte. From the Jewish traditions that they've been mixed up in, zo židovských tradícií, ktorých boli zamotaní. Prophets, lebo sú proroci, oni ju budú veriť. Volajú ich na sviatok zmierenia. Christ, let them recognize Christ. Ku Kristovi dávajú im poznať Krista. Oni povedia, on prichádza, on tu bude. Židia budú zhromaždení, takéto veci, a potom, keď on príde, povie, tu som. Vidíte? Odkiaľ máš tie jazvy? Z domu mojich priateľov. Elijah. No takisto ako títo dvaja proroci, pamätajte, pohanská nevesta má mať proroka nazvaného Eliáš. That's to call them out of their traditions, Elijah. Ktorý ich má vyvolať von z ich tradícií, nevestu. Práve takisto ako títo proroci volajú Židov z judaizmu ku Kristovi do zmierenia. A pohania už to zmierenie poznajú. But it's to call the bride back to the original. Ale to má zavolať nevestu naspäť do originálneho zmierenia, od ktorého odišli počas tých 50. sabatov, či týchto 7. sabatov, ktoré mali, volá ich naspäť do času konca. 7. počúvajte. Posol 7. zboru, posol 7. trúby, is all prophets. To všetko sú proroci. Nie je to tak? Injected is the 144,000. Vložených je tých 144 tisíc. Calling the seals which was to the Gentiles, the head to the Gentiles, to open up the Gentiles to see the Gentile church. Otváranie pečatí, ktoré boli pre pohanov, to muselo byť pre pohanov, aby to otvorilo pohanom oči. Cirkvi z pohanov, aby videli. That's all we know. That's all we listen to. What's already passed. To všetko poznáme, to všetko budeme počúvať. To sa už stalo. We look for Jesus. My očakávame Ježiša. Vy hovoríte, no počkaj chvíľu, brat Branham. Ja verím, že oni budú robiť toto. The last sign that Abraham, posledný znak, ktorý Abraham, and we are the royal seed of Abraham, the bride, a my sme kráľovským synom Abrahama, nevesta. The last sign that Abraham ever seen before the promised sign, the promised son come was what? Posledný znak, ktorý Abraham videl, prv ako prišiel ten zasľúbený znak, zasľúbený syn, bolo čo? God! Boh! In the form of a human being. Vo forme ľudskej bytosti. That could discern the thoughts of the people. Ktorý mohol rozpoznávať myšlienky ľudí. One man, not a dozen. Jeden človek, nie tu set. One man. Jeden človek. Nevadí, koľko napodobiteľov, oni mali jedného. A on rozpoznal myšlienky, ktoré tam boli. Čo? A tá ďalšia vec, ktorá sa stala? Abraham a Sára sa premenili naspäť na mladého muža a ženu. Vieme to. No viem, že vás to teraz trochu šokuje. Ale pamätajte, len preto, aby ste si boli istí, že to teraz viete. Vy nečítate takto Bibliu. Vy čítate medzi riadkami. A vidíte, vychádza obraz. Dávajte pozor. Biblia povedala, že Sára bola stará žena. Jej lono bolo mŕtve. Je to tak? Abrahamov život, v ňom bol mŕtvy, jeho semeno. Je to tak? Now remember, Abraham's seed was dead. Pamätajte teraz, Abrahamove semeno bolo mŕtve. 40 years later he had 7 sons by another woman. Po 40 rokoch mal 7 synov s druhou ženou.
What did he do? Čo on urobil? He changed their body. On premenil ich tela. What? They took a 300-mile journey down to Gerar. Pozrite, oni išli 300 mil cesto do Gerar. Quite a long journey for an old man and Sarah even thought they couldn't have family relations. Dosť dlhá cesta na starého človeka. A ešte i Sára si myslela, že nemôžu mať manželský pomer. She said, me, ona povedala, ja? 20 years or more maybe before you had family relations. She said, me an old woman? Možno pred 20 rokmi, alebo pred viac, mali manželský pomer. Povedala, ja, stará žena? My Lord also has pleasure again like young people? A môj pán je tiež starý, či budeme môcť mať znovu rozkoš ako mladí ľudia? On povedal, či je pre Boha niečo ťažké? What happened? Všimnite si, čo sa stalo? Immediately she turned back to a lovely young woman. Hneď potom sa ona premenila na peknú mladú ženu. Showing in that portraying what he's going to do to the royalty of Abraham. Ukazujúc tom, nadstieňujúc, čo on bude robiť tomu kráľovskému semenu Abraháma. To receive the son that's been promised. Aby prijalo syna, ktorý bol zasľúbený. She turned back to him. Look, they went out into Gerar, and what happened? Ona sa premenila znovu do mladú. Pozrite, oni išli do Gerar, a čo sa stalo? Emily, the king, fell in love with her, said she's fair and beautiful. Abimelech, kráľ, sa do nej zamiloval. Povedala, je pekná. And was going to marry her. A chcel sa s ňou oženiť. Is that right? Je to tak? Oh, grandma, only another pretty girl. Stará babka, a tam boli všetky tie pekné dievčatá. Babka. Ona je pekná a krásneho vzozrenia. Vidíte? Boh premenil jej telo. A vrátil im mladosť, to je tajomstvo. Ktoré malo byť zjavené teraz v tomto dni. Skrze syna človeka. Vidíte? Večerné posolstvo. Vidíte? Premenený naspäť. A posledný znak, ktorý oni videli, bol čo? To rozpoznanie. Prvako prišla premena tela. A prvako my môžeme prijať syna. Čo sa stane? The trumpet of God shall sound. Zaznie trúba Božia. The dead in Christ shall rise first in a new body, and we which are alive and remain shall be changed in a moment in a twinkling of an eye. Mŕtvi v Kristovi stanú najprv nové telo, a my, ktorí pozostaneme živí, budeme v momente premenení v okamihu. Hallelujah! Hallelujah! We shall be caught together. A budeme spolu vykláčení. The Lord in the air. Aby sme stretli Pána na povetri. The secret has been made known. Tajomstvo bolo dané najavo. Seals were open. Pečate sú otvorené. Trumpet sounded for Israel. Trúba pre Izrael zaznela. The two prophets are ready to appear. Tí dvaja proroci sú pripravení, aby sa ukázali. What is it? Čo to je? Church must get off the scene, right? Cirkev musí hneď teraz odísť zo scény. Aby sa oni mohli ukázať. On nemôže jednať s tými dvoma v tom istom čase. On to nikdy nerobil. Vidíte? Oh, brat. Oh, brat. What? Hľaď. Exactly. Presne. Aby vyvolal všetkých, aby ich vyvolal z denominácií a tradícií. Now we see the church of Pentecost age is finished. No vidíme, že cirkev letničného veku skončila. The bride must step out of the way. Nevesta sa musí odstúpiť z cesty. To go up now so the two servants, the two servants of God in Revelation, the two prophets can appear upon the scene. Aby išla teraz hore, aby tak tí dvaja sluhovia Boží zo zjavenia, tí dvaja proroci sa mohli zjaviť na scéne. Aby im zatrúbila tá siedma trúba a dala im poznať Krista. The seventh angel messenger said, "Behold, the Lamb of God that takes away the sin of the world." Ten siedmy anielský posol hovorí, aj hľa baránok Boží, ktorý sníva hriech sveta. Not the old my Methodist, my Baptist, my Pentecostal, but the Word, the Son of God. Nie, aj hľa moji metodisti, moji baptisti, moji letniční, ale slovo, Syn Boží. The Lamb of God that takes away the sin of the world. Baránok Boží, ktorý sníva hriech sveta. Why all the foundations is there? Lebo nie do iných základov. How long have we got? Vidíte, koľko máme času? The Jews are in their homeland. Židia sú po svojej domovine. The bride's called. Nevesta je vyvolaná. Scripturally, everything just exactly what he promised. We're ready. Podľa písma, všetko je presne tak, ako on zasľúbil. Sme pripravení. The hour is here. Tá hodina je tu. Nations are breaking. Národy sa rozlamujú. Izrael sa budí. Times
Znamenia, ktoré predpovedala Biblia, dni pohanov sú zrátané, strachom obťažené, vráťte sa o rozohnaní do svojho. Deň vykúpenia sa priblížil. Ľudské srdcia zlyhávajú od strachu. Buďte plní duchom Božím. Majte svoje lampy ozdobené a čisté. Zodvihnite hlavy. Priblížilo sa vaše vykúpenie. Falošní proroci klamú. Božiu pravdu zapierajú, že Ježiš Kristus je náš Boh. Je to tak. Ale my ideme tam, kde kráčali apoštolovia. Deň vykúpenia sa priblížil. Ľudské srdcia zlyhávajú od strachu. Buďte plní duchom. Majte ozdobené lampy a čisté. Neprehliadnite príležitosť. Zobíhnite hlavy. Priblížilo sa vaše vykúpenie. Prorok povedal, že v čase večera bude svetlo. V čase večera bude svetlo. Chodník do slávy istotne nájdete. Vo vodnom krste je svetlo už dnes. Pochovaný v drahom mene Ježíš. Mladý i starý. Čiňte pokánie zo svojich hriechov. Duch Svätý vás istotne naplní. Večerné svetlá prišli. To je fakt, že Boh a Kristus sú jedno. Sme tu! Sme na konci. To nie je len nejaká hlúpa ľudská predstava. To je tak, hovorí Pán. Skloňme svoje hlavy. Merciful God, Jehovah the Almighty that thundered on Mount Sinai. Milostivý Bože, Jehova všemohúci, ktorý si hrmel na hore Sinai. And the people screamed, let Moses speak. A ľudia kričali, nech ku nám hovorí Mojžiš. A nie Boh, aby sme nepomreli. You said, great Jehovah, I'll raise him up a prophet. Ty si povedal, veľký Jehova, ja im vzbudím proroka. I'll not speak to him no more like this. Nebudem už ku ním takto hovoriť. But you promised what you'd do, and you did it. Ale ty si zasľúbil, čo urobíš, a ty si to urobil. You raised us up, the Lord Jesus. Ty si nám vzbudil Pána Ježiša. He is the Word. On je slovo. That he was in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh and dwelt among us. Ty si povedal, že on je. Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh, a to slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. We see the things that he prophesied to us here through his prophet John on the Isle of Patmos. Vidíme tie veci, ktoré nám on prorokoval cez svojho proroka Jána na ostrove Patmos. We see it fulfilled to the letter. Vidíme, že sa to vyplnilo do písmena. We see the Holy Ghost made manifest among us here on earth. Vidíme, že Duch Svätý sa zamanifestoval medzi nami tu na zemi. We see the denominations spreading out of the church. Vidíme denominácie, ktoré ho vystrkujú z cirkvi. The word. To slovo. They got nothing against the people, it's that word that they hate. Oni nemajú nič proti tým ľuďom, to je slovo, ktoré oni nenávidia. It's against their tradition. To je proti ich tradícii. Just as when you were here on earth, you were the word, and you were against their tradition. Práve tak, ako keď si bol na zemi, ty si bol slovo a ty si bol proti ich tradíciám. And they threw you out of churches everywhere. A oni ťa všade vystrčili z cirkvi. And now, Lord, a teraz, Pane, no cooperation over. Nikde nie je spolupráca. Trying to get into South Africa. Mám ťažkosti dostať sa do Južnej Afriky. Souls are yet waiting. Kde viem, ke sú tam duše, ktoré ešte čakajú. Every place, it looks like they won't receive me, Lord. Na každom mieste. A pohri sa, Pane, ako ma oni nechcú prijať. Not because of me, Lord, because of this message. Nie kvôli mne, Pane, ale je to kvôli tomuto posolstvu. But you said it would be this way. You made it known to us so we wouldn't be discouraged. Ale ty si povedal, že to tak bude, a ty si nám to dal poznať, aby sme neboli znechučení. We know the hour we're living. Poznáme hodinu, v ktorej žijeme. God, these people sat here this morning in this hot baking room here. Bože, títo ľudia tu sedia dnes ráno v tejto teplej, rozhrúčenej miestnosti. They listen close. Oni pozorne počúvajú. They see now, I'm sure, if they don't reveal it to them, Lord, why, that you wouldn't permit me to take those trumpets. Oni teraz vidia, som si istý, a ak nie, zjavím to, Pane, preto si mi nedovolil prebrať tieto trúby. I see it has nothing to do with us. Vidím, že to s nami nemá nič spoločného. Let that sixth trumpet all happen. Ako tá šiesta trúba, to sa všetko stalo. And we've done seen the sixth seal open. A my sme videli otvorenú tú šiestu pečať. And we've seen a vision here 2 weeks ago. A videli sme tu pred dvomi týždňami videnie. Of the preview of the bride and the church.
prehliadku nevesty a cirkvi. Ako som to tu povedal? Povedal som to presne, Pane, ako si mi to ukázal. Here we are. Sme tu. It may be later than we think, oh Father, if there's a person here this morning. Je možno neskoršie, než ako si myslíme. Oho, Otče, ak je tu dnes ráno nejaká osoba, that it's just taken some superstition, some theological influence or some theologian's word which is contrary to the word of God, ktorá verí nejakej povere, je pod vplyvom nejakej teológie alebo nejakého teologického slova, ktoré je v protiklade so slovom Božím. And they don't know the real Christ, a nepoznajú skutočného Krista, the real Holy Spirit, skutočného Ducha Svätého. Nie je im to ešte zjavené. The word yet, slovo. How the word is to be in this day. They only see a tradition. Ako to slovo má byť v tomto dni? Oni vidia len tradíciu. They're living in a light. Oni žijú v svetle, ktoré oslepuje. Like the greatest robbery that was ever done in the world was in England, is done by a false light. Ako v Anglicku tá najväčšia lúpež, ktorá bola kedy na svete vykonaná, ona bola vykonaná pomocou falošného svetla. And the greatest robbery your church has ever had has been when they've taken a denominational light and refused the genuine light of the Bible. A tá najväčšia lúpež, ktorú vaša cirkev kedy mala, sa stala, keď oni zobrali denominačné svetlo a odmietli pravé svetlo Biblii. Krista. Oh God, be merciful. O Bože, buď milostivý. Save the lost, Lord. Spas stratených, Pane. Please, I ask just a little while longer, Jesus. Prosím o krátku chvíľu, Ježišu. We got loved ones. Just a little while longer. Soon that great rock will be hewed out of the mountain. Máme tých, ktorých milujeme. Ešte trochu pozhovej. Zakrátko tá veľká skala bude odštiepená z toho vrchu. Great Lord, if any church this morning without you, may they come just now sweetly and receive you. Údel, Pane, ak je tu dnes ráno niekto bez Teba, nech oni prídu hneď teraz a príjmú ťa. Zatiaľ, kým máme sklonené svoje hlavy, keby ste zodvihli svoju ruku a povedali, spomeň ma, brat Branham, my nemáme žiadne oltáre a všetko je naplnené, nech ťa Boh žehná. Povedz len, spomeň, nech ťa Boh žehná, nech ťa Boh žehná. Nech ťa Boh žehná. Doslovne stovky rúk. Father God, there's a little shadow somewhere. Take it away, Lord. Bože, Otče, niekde je trochu tieň. Odstráň ho, Pane. They sit here in this room. Oni sú tu v tejto miestnosti. Satan might have blinded their eyes in times past. Satan v minulosti možno zaslepil ich oči. But I pray that you will wink at that. Ale ja sa modlím, aby si prižmúril na to oko. As you did. Ako si to urobil. To us many days ago. Pri nás pred mnohými dňami. But now that you call us all. Ale teraz, keď nás všetkých voláš. To sight. Aby sme videli. The Bible says they were blind and didn't know, so I counsel thee to buy me eyesalve. Biblia povedala, že oni boli slepí, oni to nevideli. Povedal si, radím ti, aby si si kúpil odo mňa mazť na oči. God used the salve this morning upon their eyes that they might see. Yet it be humble and a bunch of humble people and humble uneducated and so forth, but yet that's the way it was at the beginning. Bože, použij túto masť dnes ráno na ich oči, aby oni mohli vidieť, hoci je to pokorné a skupina pokorných ľudí a pokorní bez vzdelania a tak ďalej, ale pritom je to tak, ako to bolo na počiatku. Grant it, Lord, if they'll receive it just now, I give them to thee. Udel to, Pane, aby to oni hneď teraz prijali, ja ich porúčam Tebe. In the name of thy son Jesus. V mene Tvojho syna Ježiša. You said, he that heareth my word. A ty si povedal, ten, kto počuje moje slovo. I'm sure, Lord, the best of my knowledge, they heard it. Som si istý, Pane, podľa svojho najlepšieho poznania, že oni ho počuli. And believeth on him that sent me. A verí tomu, ktorý ma poslal. Not make believe, but really believe it. Nie pretvaruje sa, že verí, ale skutočne verí. Believes what the word is saying. Verí tomu, čo povedalo slovo. Has everlasting life and shall not come to the judgment. Má večný život a nepríde na súd. But passed from death to life. Ale prešiel zo smrti do života. John 5:24. Grant, Lord, that they'll be yours from this hour on. Daj, Pane, aby oni od tejto hodiny boli tvoji. If there's a wonder in your mind, take it away. Ak je v ich mysliach pochybnosť, odním ju preč. If there's a sick person in our midst, let the great Holy Spirit, Lord, which I know there is, revealing the thoughts standing on the platform, they know all about it.
Ak je v našom strede nejaká chorá osoba, nech ten veľký duch svätý, Pane, o ktorom viem, že zjavuje myšlienky a že stojí tu na pódiu, oni vedia všetko o tom. Prosím, aby si ich uzdravil, Pane. Uspokojil všetky potreby. Bazén bude otvorený pre tých, ktorí neboli ponorení v mene Ježiša Krista, prijímajúc meno ženícha. Oni majú denominačný, náboženský. Nikto nebol nikdy pokrstený tituly Otec, Syn a Duch Svätý, alebo pofrkaný. Tieto tradičné veci patria tým cirkvám toho veku. Antikristovmu hnutiu. Image of the beast. Obrazu šelmy. Nobody was ever baptized in the name of Father, Son, Holy Ghost or the Catholic Church. Nikto nebol nikdy pokrstený v mene Otca, Syna a Ducha Svätého, až kým nepovstala katolícka cirkev. All the Bible and all the history afterwards says they were baptized in the name of Jesus. Celá Biblia, celá nasledujúca história ukazuje, že oni boli krstení v mene Ježiša. Paul said in Galatians 8:1, if even an angel from heaven comes and preaches another gospel, let him be cursed. Pavol v Galatianom 8:1 povedal, keby prišiel aj anjel z neba a kázal vám iné evanjelium, nech je prekliatý. And you commanded those people who had been baptized under John. A ty si rozkázal týmto ľuďom, ktorí boli pokrstení od Jána. The same one who baptized Jesus. Toho istého, ktorý krstil Ježiša. To come and be re-baptized again. Aby prišli a boli znovu pokrstení. In the name of Jesus Christ. V mene Ježiša Krista. Skutkov 19. He said, don't even let an angel tell you anything else. A povedal, nedovolte ani anjelovi, aby vám hovorili niečo iné. There will come a messenger in the last day. V posledných dňoch príde posol. Guide the people back to the first fruit. Ktorý bude viesť ľudí naspäť do toho prvého ovocia. Back to the original faith. Naspäť do originálnej viery. Grant it, Lord, that great messenger among us now, the great Christ. Udel toho, Pane, aby teraz ten veľký posol medzi nami, veľký Kristus. The Holy Spirit made vivid, made understanding. Duch Svätý, aby oživil, dal porozumieť. Opening up the word and revealing it to us. Otvoril nám slovo a zjavil nám to. May he guide them back to the original Pentecostal faith, like. Nech ich on vedie naspäť do tej originálnej letničnej viery. Peter said on the day of Pentecost, repent every one of you, be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins. Čiňte pokánie každý jeden, dajte sa pokrstiť vo meno Ježiša Krista na odpustenie hriechov. A to stále bolo tak pre každého až do rímskej cirkvi v Niceji. Bože, buď nám milostivý. Bazén bude pripravený. Srdcia otvorené. Vojdi, Pane Ježišu. Sme v poslednej hodine. If there is possibility, Lord, of them coming in at this hour. Ak je možné pre nich, Pane, aby prišli v tejto hodine. Which I hope and trust that there is. O ktorej dúfam a verím, že je. And we who are in, Lord, may we take inventory now that we have seen and heard the voice of God speaking through His Word. A my, ktorí sme vošli, Pane, nech by sme teraz urobili inventúru, ktorú sme videli a počuli hlas Boží, hovoriaci cez Jeho slovo. And we know what hour we're living. A poznáme hodinu, v ktorej žijeme. Daj to, Otče. Porúčame ich Tebe v mene Tvojho Syna. A teraz so sklonenými hlavami. Jemne a nežne Ježiš ťa volá. Volá Teba i mňa. Pri chode On čaká. Kvôli lepšiemu zrozumenie posolstva Sviatok trúb, ktorá nasleduje krátky úryvok z kázania, otázky a odpovede, ktoré bolo 23. augusta 1964 v Jeffersonville. Ako jedného dňa niečo som poplietol, náhodou som si to vypočul. Zapol som to práve tam, je to na páske. A možno mi to niekto vytkne. Keď som hovoril o siedmých trúbach. The trumpet.
Povedal som, že to bolo 7 trúb, mal som na mysli sviatok letníc, od sviatku letníc až do 7 až do trúb. There was 7 Sabbaths. Tam bolo 7 sabatov. 7 Sabbaths was between the feast of Passover to Pentecost. 7 sabatov bolo medzi Veľkou nocou do letní. Which made the 50 days. A to bolo 50 dní. But what I was referring to being that means the 7 church ages. Vidíte, ale to, čo som mal na mysli, to je to, že som povedal, to znamená 7 cirkevných vekov. On that tape, if you happen to get it. Na tej páske, ak na to natrafíte, on that tape, it should be that, na tej páske má byť, that's the 7th month after that, well, in the the feast of the trumpets, which meant the 7 church ages, 7 months, not 7 Sabbaths. Že v tom 7. mesiaci odtedy bol sviatok trúb. A to predstavuje 7 cirkevných vekov. 7 mesiacov, nie 7 sabatov. 7 Sabbaths went to, I did explain it. Oh. 7 sabatov bolo, ja som to tam vysvetlil. Oh, now I said the 7 Sabbaths, like that, but then I carried that same thought on over when it's the 7th month. Predstavil som takto tých 7 sabatov, ale potom som preniesol ďalej tú istú myšlienku, a to je 7 mesiacov. After the feast of the Passover, or at the feast of the Pentecost. Po sviatku Veľkej noci, či pri sviatku letní. Then come the feast as the sheep is brought in waves to them. Potom prichádza ten sviatok, potom keď bol prinesený ten snop povznášaný. Then remember that the sheep turns into a loaf of bread after that time. Vidíte, potom, pamätajte, tam z toho snopu sa za ten čas stáva bochní chleba. Vidíte? The sheep in one sheep, then all goes into one loaf. Oh, it's a great teaching, I didn't touch the age of it. Jeden snop, potom všetci idú do jedného bochníka. O, v tom je veľká náuka, ja som sa toho nedotkol. But if you happen to catch that on your tape, remember, look in the Bible, you see it's 7 months after that. Count off 7 months. Ale keď sa náhodou s tým stretnete na tej páske, pamätajte, pozrite sa do Biblii, vidíte, to je 7 mesiacov potom. Narazíte 7 mesiacov. January, February, March, April, May, June, July. Január, február, marec, apríl, máj, jún a júl. In July 7 months, which represents the full 7 church ages. Some minister might pick that up and then it happens here. All right. To by bol júl, 7 mesiacov, ktoré reprezentujú plných 7 cirkevných vekov. Nejaký kazateľ môže na to natrafiť a potom to budete mať. Tak, vidíte to tam? No dobre. Poznaj svoj deň a jeho posolstvo. Toto kázanie